Kniha Jobova Prvá kapitola bojný Job a jeho deti Bol nejaký muž v zemi Úc, ktorému bolo meno Job. Bol to muž bezúhonný, priamy a spravodlivý, ktorý sa bál Boha a chránil sa zlého. Narodilo sa mu sedem synov a tri céry. A mal dobytka, sedem tisíc kusov drobného stáda, 3 tisíce veľblúdov, 500 párov volov, 500 oslíc a služobníctva veľmi mnoho. A ten muž bol väčší od všetkých synov východu. A jeho synovia chodievali a robievali hostiny po dome, každý na svoj deň. A posielavali a povolávali aj svoje tri sestry, aby jedli a pili s nimi. A bývalo tak, že keď kolom obišli dni hostiny posielaval Job a posvecoval ich a vstávajúc skoro ráno obetoval zápalné obeti podľa počtu všetkých ich lebo Job hovorieval možno že zhrešili moji synovia a zlorečili Bohu vo svojom srdci takto robieval Job po všetky tie dni Satan pomlúva Joba a stalo sa jedného dňa, keď prišli synovia Boží, aby sa postavili pred hospodinom, že prišiel medzi nimi aj Satan. A hospodin riekol Satanovi, Odkiaľ ideš? A Satan odpovedal hospodinovi a riekol, Chodil som sem a tá po zemi a prechádzal som sa po nej. A zase riekol hospodin Satanovi, Či si si všimol môjho služobníka Joba, že nie je mu rovného na zemi, takého bezúhonného muža, priameho a spravodlivého, ktorý sa bojí Boha a chráni sa zlého. Na to odpovedal Satan hospodinovi a riekol. A či sa Job darmo bojí Boha? Či si ho ty a zda neohradil i jeho domu a všetkého, čo má zo všetkých strán? Dielo jeho rúk si požehnal a jeho dobytok sa náramne rozmnožil na zemi. Ale nože vystri svoju ruku a dotkni sa všetkého, čo má, či ti nebude zlorečiť do tváre. Vtedy riekol hospodin satanovi. Hľa, všetko, čo má, je v tvojej ruke, len na neho nevystri svojej ruky. A satan vyšiel od tváre hospodinovej. Job, skúšaný bez toho, že by o tom vedel, dobrorečí Bohu. A stalo sa jedného dňa, keď jedli jeho synovia a jeho céry a pili víno v dome svojho prvorodeného brata, že prišiel posol k a povedal. Voli orali a oslice sa pásli vedľa nich a vtrhli šebania a zajali ich a sluhov pobili ostrým meča a utečúc zachránil som sa iba ja sám, aby som ti to oznámil. Kým ešte tento hovoril, prišiel druhý a povedal. Oheň Boží padol z neba, roznietil sa na drobné stádoj na sluhov a strávil ich. A utečúc zachránil som sa iba ja sám, aby som ti to oznámil. Kým ešte tento hovoril, prišiel tretí a povedal. Chaldeji rozostavili tri čaty a vrhli sa na veľblúdov a zajali ich a sluhov pobili ostrým meča a utečúc zachránil som sa iba ja sám, aby som ti to oznámil. A keď tento ešte nebol dopovedal, prišiel štvrtý a riekol. Tvoji synovi a tvoje céry jedli a pili víno v dome svojho prvorodeného brata. A hľa prišiel veľký vietor spoza púšte a udrel na štyri uhly domu, takže padol na mladých ľudí a zomreli a utečúc, zachránil som sa iba ja sám, aby som ti to oznámil. Vtedy vstal Job, roztrhol svoj plášť, ostrihal svoju hlavu a padnúc na zem poklonil sa. A riekol, nahý som vyšiel zo života svojej matky a nahý sa ta navrátim. Hospodin dal, hospodin vzal. Nech je požehnané meno hospodinovo. V tom vo všetkom nezhrešil Job a neprivlastnil Bohu ničoho nerozumného. Druhá kapitola Job ranený na tele, karhá svoju ženu. A zase sa stalo jedného dňa, keď prišli synovia Boží, aby sa postavili pred hospodinom, že prišiel medzi nimi aj Satan, aby sa postavil pred hospodinom. A hospodin riekol Satanovi, odkiaľ ideš? A Satan odpovedal hospodinovi a riekol, chodil som semata po zemi a prechádzal som sa po nej. A zase riekol hospodin Satanovi, či si si všimol môjho služobníka Joba, že nie je jemu rovného na zemi, takého bezúhonného muža, priamého a spravodlivého, ktorý sa bojí Boha a chráni sa zlého, ktorý sa ešte vždy drží svojej bezúhodnosti, hoci si ma popudil proti nemu, aby som ho pohltil bez príčiny? Na to odpovedal Satan hospodinovi a riekol: Kožu za kožu a všetko, čo má človek dá za svoj život. Ale nože, vystrí svoju ruku a dotkni sa jeho kosti a jeho tela, či ti nebude zlorečiť do tváre. Vtedy riekol hospodin satanovi, hľa, je v tvojej ruke, len zachovaj jeho život. A keď vyšiel satan spred tváre hospodinovej ranil Joba zlým vredom od spodku jeho nohy až po jeho temeno. Takže si vzal čarep, aby sa ním škriabal, sediac prostred popola. A jeho žena mu riekla, či sa ešte držíš svoje bezúhodny, zloreč Bohu a zomri. Na to jej povedal, hovoríš, ako hovorieva niektorá z blázdivých, či jazda len dobré budeme brať od Boha a zlého nebudeme brať. V tom vo všetkom nezhrešil Job svojimi rtami traja priatelia Jobovi prišli. Keď potom počuli traja priatelia Jobovi o všetkom tom zlom, ktoré prišlo na neho, prišli každý zo svojho miesta. Elifas Temanský, Bildat Šuchský a Cofar Namacký a uradili sa spoločne, že prídu polutovať ho a potešiť. A keď pozdvihli svoje oči zďaleka, nepoznali ho. Potom pozdvihli svoj hlas a plakali a roztrhnúc každý svoj plášť, sypali prach na svoje hlavy, vrhajúc ho k nebu. A sedeli s ním na zemi sedem dní a sedem nocí a nikto neprehovoril k nemu ani slova, lebo videli, že jeho bolest je veľmi veľká. Tretia kapitola Job zlorečí dňu svojho narodenia. Potom otvoril Job svoje ústa a zlorečil svojmu dňu. A tak odpovedal Job a riekol. Oj, aby bol zahynul deň, v ktorom som sa narodil a noc, ktorá povedala, chlapča sa počalo. Nech sa obráti ten deň na tmu, nech sa nepýta po ňom Boh z hora, ani nech nezasvieti naň svetlosť. Nech si ho vymenia tma a tôňa smrti, nech prebýva na ňom mrákava a nech ho predesia čierňami deňa. Nech ta zoberie tú noc mrákota, nech nie je pripojená ku dňom roku, nech nevojde do počtu mesiacov. Hľa, aby tá noc bola bývala neplodnou, aby nebolo prišlo do nej plesanie. A nech ju preklejú tí, ktorí zlorečia dňu, hotoví zobudiť leviatána nech sa zatmejú hviezdy jej šera, aby čakajúc na svetlo nedočkala sa ho, ani nech neuvidí za rannej zory. Pretože nezavrela dverí môjho materinského života, aby bola zastrela trápenie od mojich očí. Ľutuje, že nezomrel prv, ako sa narodil. Prečo som nezomrel prv, ako som sa narodil, alebo výduc zo života matky, prečo som nezhynul? Prečo ma kedy vzali na kolená a prečo na prsia, ja, aby som ich požíval? Lebo teraz by som ležal a odpočíval, spal by som a mal by som pokoj. S kráľmi a radcami zeme, ktorí si stavali pustiny, alebo s kniežatami, ktoré mali zlato a ktoré naplňovali svoje domy striebrom. Alebo prečo som nebol ako nedochôča, skryté ako nemluvňatá, ktoré nevideli svetla. Tam prestávajú bezbožníci zúriť a tam odpočívajú tí, ktorí ustali v sile od práce. Tam sú spolu bezpeční i väzni, nepočujú hlasu pohodniča. Malí a veľkí sú tam rovní a sluha je tam prostý svojho pána. Na čo vraj dáva Boh utrápenému svetlo a život? Na čo dáva Boh utrápenému svetlo a život tým, ktorí majú horkosť v duši, ktorí očakávajú na smrť a nie jej, hoci ju hľadajú viac ako skrytých pokladov, ktorí by sa radovali, až by plesali, veselili by sa, keby našli hrob. Na čo to dáva Boh človeku, ktorého cesta je skrytá a ktorého Boh ohradil plotom strnia? Lebo pred mojím pokrmom prichádza moje vzdychanie a moje revania sa rozlievajú ako voda. Pretože to, čoho som sa strachoval, ma nadišlo a to, čoho som sa obával, prišlo na mňa. Nebol som hriešne ubezpečený, ani som nemal pokoja, ani som neodpočíval a jednako prišla pohroma. Štvrtá kapitola. Elifas Temanský obvinuje Joba z netrpezlivosti. Boh vraj kára iba bezbožných. Na to odpovedal Elifas Temanský a riekol. Ak sa pokúsime prehovoriť k tebe slovo, neunavíťa to. Ale kto by sa aj mohol zdržať, aby nehovoril? Hľa, učieval si mnohých a zomdlené ruky si posilňoval, Tvoje slová pozdvihovali klesajúceho a zmocňoval si kolená, ktoré sa nakláňali od slabosti. A keď teraz prišlo toto na teba, ťažko to nesieš. Dotklo sa ťa asi predesený. Či nebola tvoja bohabojnosť tvojou nádejou, tvojim očakávaním bezúhodnosť tvojich ciest? Nože sa rozpomeň, kde ktorý nevinný kedy zahynul, alebo kde boli kedy spravodliví vyhladení. Ako som výdal tých, ktorí orali neprávosť a siali trápenie, že to i žali. Zahynuli od dychu Božieho a od ducha jeho hnevu zanikli. Revanie leva a hlas levice umlkne a zuby levíčat bývajú vylamané starý lev hynie, keď nie to koristi, a mláďatá levice sa rozprchnú. Desné videnie. Vraj ešte len aj u anielov nedostatok. Ale ku mne sa prikradlo slovo a moje ucho pochytilo niečo málo z toho v dumách pochádzajúcich z nočných videní, keď pripadá hlboký spánok na ľudí, nadišiel na mňa strach a pohltilo ma trasenie, čo prestrašilo množstvo mojich kostí. Lebo nejaký duch prešiel popred moju tvár. Dubkom vstali vlasy na mojom tele. Zastal, ale som nepoznal jeho tvári, len nejaká podoba stála pred mojimi očami. Bolo ticho a počul som nejaký hlas, či je smrteľný človek spravodlivejší ako Boh, alebo či je muž čistejší nad toho, ktorý ho učinil. Hľa neverí ani svojim sluhom, a pri svojich anieloch zistil nedostatok. A čo potom povedať o tých, ktorí bývajú v domoch s hliny, ktorých základ je založený na prachu, rozdrtia ich skôr ako môľa od rána do večera bývajú skrúšení, bez toho, že by si toho všímali, hinú na večnosť. Či nejde ta s nimi a ich sláva? Zomierajú, ale nie v múdrosti. 5. kapitola Ako Boh zaobchádza s bezbožným a s bohabojným. Nože zavolaj, či je voľa kto, kto by ti odpovedal. A ktorému, zo svetých sa obrátiš. Lebo blázna zabije hnev a z prostého usmrtí žiarlivosť. Ja sám som videl blázna, ktorý púšťal korene, ale hneď som preklial jeho príbytok. Jeho synovia boli ďaleko od spasenia a boli zdrtení v bráne, ani nebolo nikoho, kto by bol vytrhol. Jeho žnivo pojedol hladný, ba ešte i spomedzi trnia ho pobral, a žíznivý človek hrabivý dychtivo siahol po ich majetku. Lebo bieda nepochádza z prachu, ani nepúčí trápenie zo zeme. Ale človek sa rodí na trápenie, ako čo iskry vyletujú hore. No ja by som istotne hľadal silného Boha a predložil by som svoju vec Bohu, ktorý učiní veľké veci a nevyspytateľné, prepodivné a mnohé, že im nie počtu, ktorý dáva dážď na tvár zeme a posiela vodu na polia, postavujúc z nízkych na vysoké miesto a žalostiacich vyvyšuje spasením. Marí úmysly chytrákov, takže ich ruky nevykonajú ničoho, ktorý lapá múdrych v ich chytráctve a rada prevrátených tak býva prenáhlená. Vodne narážajú ako v otme, a ako v noci tápajú na poludnie. A zachraňuje od meča od ich úst a chudobného z ruky silného. A tak má chatrný nádej, ale neprávosť zapchá svoje ústa. Napomína oba dúfať i v súžení. Hľa blahoslavený človek, ktorého trestce Boh, preto nepohrdaj káraním všemovúceho lebo on pôsobí bolesť, ale aj obvezuje, raní a jeho ruky liečia. Zo šiestich úzkostí ťa vytrhne, áno, v siedmich sa ťa nedotkne zlé. V hlade ťa vykúpi zo smrti a v boji z moci meča. Skrieš sa pred pomluvou zlého jazyka a nebudeš sa báť z huby, keď príde. Vysmeješ sa z hube i hladu, a neboj sa zveri zeme. Lebo ešte len aj s kameňmi na poli budeš mať zmluvu a polná zver bude upokojená voči tebe. A tak zvieš, že tvoj stánok bude v pokoji a keď prezrieš svoj príbytok, nebudeš postrádať ničoho. A poznáš, že bude mnoho tvojho semena a tvojich potomkov ako byliny zeme. Vojdeš v plnej sile do hrobu, ako ide tá hore snob zbožia Božia svojím časom. Hľa, toto sme vyskúmali a tak je. Počuj to a pamätaj si na svoje dobré. Šiesta kapitola Job žalostí nad svojím nezavineným nešťastím. A Job odpovedala riekol. Oj, aby bola dobre odvážená moja nevoľa a moje utrpenie, aby razom zdvihli na váhe. Lebo by to bolo teraz ťažšie nad piesok morí, a preto sú aj moje slová nerozmyslené. Lebo streli všemohúceho vezia vo mne, ktorých jedpie môj duch. Hrúozy Božie postavili sa do šíku proti mne, čia zdá reve divoký osol nad mladistovou trávou, alebo či ručí vôľ nad svojim krmom slaným a miešaným. Či sa je volačo nechutné bez soli, či je nejaká chuť v bielku vajca. A teraz práve to, čoho sa nechcela dotknúť moja duša, je ako mojím pokrmom v nemoci. Oj, aby sa naplnila moja žiadosť, aby to, čo očakávam, dal Boh. Totiž, aby sa lúbilo Bohu, aby ma rozdrtil, aby vystrel svoju ruku a vyťal ma. A mal by som ešte vždy útechu a vyskočil by som v bolesti, ktorej nešetrí, lebo som nezatajil slov najsvetejšieho. Čo je moja sila, aby som dúfal, a čo je môj koniec, aby som znášal trpezlivo? Či je moja sila silou kameňa, alebo či je moje telo z medy? isté je, že niet pre mňa pomoci vo mne. A to, čo by prospelo, je zahnané odo mňa. Jobovi priateľi ako klamné potoky. Hynúcemu prísluší milosrdenstvo od jeho priateľa, keby hneď i bázeň všemohúceho bol opustil. Moji bratia sklamali ako potok, ako riečište potokov, ktoré ta pošli. Kálne odľadu v ktorých sa ukryl sneh. V čase, keď sú ožehané slnkom, vysychajú, keď býva horúco miznu zo svojho miesta. Krútia sa z teských ciest, odchádzajú na pustinu a hynú. Pozrú sa karavány s témy, putujúce zástupy zo šeby, ktoré sa nadejali na ne. Budú sa hambiť, že v nedúfali. dúfali prídu až ta a budú sa stydieť. Lebo vy ste ním teraz takým potokom. Vidíte strašnú vec a bojíte sa. Či som povedal, dajte mi, alebo uplaťte zo svojho majetku za mňa a vyslobodte ma z ruky protivníka a vykúpte ma z ruky ukrutníkov. Poučte ma a ja budem mlčať a vysvetlite mi, v čom som blúdil aké prenikavé sú slová pravdy. Ale čo nakára vaše káranie? Či zamýšľate kárať slová? Lebo veď do vetra idú slová zúfalého. Áno, o sirotu hádžete los a jednáte sa o svojho priateľa. A tak teraz nech sa vám chce pozrieť na mňa a istotne nebudem lúhať do vašej tvári. Vráťte sa, prosím, a skúste, nech nie je neprávosti. Vráťte sa a skúste ešte, moja spravodlivosť leží v tom. Či je na mojom jazyku neprávosť, či nerozozná moje ďasno skazy. Siedma kapitola Biede ľudského života Prozba o vyslobodenie Či nemá človek vojenia na zemi a jeho dni sú ako dni nájomníka, ako sluha, ktorý dychtí potúni, ako nájomník, ktorý túžobne očakáva plat za svoju prácu. Tak sú mi nadedené mesiace márnosti a tak mi načítali nocí trápenia. Keď ležím, hovorím, kedyže už vstanem, ale zase sa tiahne večer a tak som síty prehadzovania sa až do mraku. Moje telo sa odielo červami a kôrou prachu. Moja koža sa zvraštila a tečie hnisom. Moje dni sú rýchlejšie ako člnok tkáča a míňajú sa bez nádeje. Pamätaj, že môj život je ako vietor. Moje oko už viacej neuvidí dobrého. Neuzrie ma oko toho, kto ma vidí. Tvoje oči pozrú na mňa a mňa už nebude ako zaniká oblak a ide ta, taký aj ten, kto zostupuje do hrobu, nevíde zasa hore. Nenavráti sa viacej do svojho domu, ani ho viacej nepozná jeho miesto. Preto ani ja nebudem zdržať svoje ústa, hovoriť budem v úzkosti svojho ducha, vravieť budem v horkosti svojej duše. Či som jazda morom, či azda morskou obludou, že si postavil proti mne stráž? Keď poviem, moja posteľ ma poteší, moja loža pozdvihne v mojom náreku. Vtedy ma strašíš s nami a desíš ma videniami, takže si moja duša volí zaškrtenie, radšej smrť, ako také moje kosti. Opovrhujem životom, vedí tak nebudem žiť na veky nechaj ma, lebo moje dni sú márnosť. Čo je smrteľný človek, že ho tak zvelebuješ a že obraciaš k nemu svoje srdce a všímaš si ho? A že ho navštevuješ každého rána, skúšaš ho každej chvíle? Ako dlho to bude ešte trvať, čo neodvrátiš odo mňa svojho zraku? Prečo ma nepustíš, aspoň dokiaľ neprehltnem svojej sliny? zhrešil som. Čo ti mám učiniť, ó ty, ktorý strežieš ľudí? Prečo si si ma postavil za cieľ, aby som bol sám sebe bremenom? A prečo neodpustíš môjho prestúpenia a neodnímeš mojej neprávosti? Lebo teraz už ľahnem do prachu a keď ma budeš ráno hľadať, nebudem 8. kapitola Bildat, boh vraj nekára spravodlivého a že Job musí byť bezbožný. Vtedy odpovedal Bildat šuchský a riekol. Dokedy budeš hovoriť také veci a dokedy budú slová tvojich úst ako výchor? Či jazda silný boh prevráti súd, alebo či všemohúci prevráti spravodlivosť? Ak zrešili tvoji synovia proti nemu, nuž zahnal ich v ruke ich prestúpenia. Keby si ty naozaj hľadal silného Boha a pokorne volal ku všemovúcemu, keby si bol čistý a spravodlivý, doista by sa teraz zobudil za teba a pokojným by učinil príbytok tvojej spravodlivosti. A keby tvoj počiatok bol býval malý a chatrný, tvoj koniec by vzrástol veľmi lebo nože sa spýtaj drievného pokolenia a uváž, čo vyskú malých odcovia. Lebo my sami sme ako od včera a nevieme ničoho, lebo naše dny sú na zemi ako tieň. Či ťazda oni nenaučia a nepovedia ti a nevynesú slov zo svojho srdca. Či porastie trstina bez bahna, či vyrastie rákos bez vody ešte je vo svojom kvete, nevytrhli ho a neusýchá prvú než ktorákoľvek iná tráva. Také sú stezky všetkých tých, ktorí zabúdajú na silného Boha a nádej pokryť sa zahynie, ktorého dôvera sa odreže a jeho nádej bude ako dom pavúka. Spoľahne sa na svoj dom, ale neobstojí. Chytí sa ho, ale sa mu zvalí má i vlahu pred slnkom a jeho výhon vyniká nad jeho záhradu. Na hrbe skál sú pozapletané jeho korene a hľadí podome kamenia. Ale ak ho pohltia z jeho miesta, vtedy ho zaprie a povie, nevidelo som ťa. Hľa, to je radosť jeho cesty a z prachu vyrastajú iní. Hľasilný silný boh nezavrhne bezúhoného ani neuchopí za ruku zlostníkov. Za tým však naplní tvoje ústa smiechom a tvoje rty radostným pokrikovaním. Tí, ktorí ťa nenávidia, odejú sa hanbou a stánu bezbožných ľudí nebude. 9. kapitola Job, človek neobstojí pred Bohom ani neodpovie na jedno z tisíc božích riadení v prírode. Zase odpovedal Job a riekol, áno, je pravda, viem, že je tak, lebo veď ako by mohol byť smrteľný človek spravodlivý pred silným Bohom. Keby sa chcel s ním pravotiť, neodpovie mu na jedno z tisíc. Je múdreho srdca a premocný v sile, kde kedy sa zatvrdil niekto proti nemu a mal pokoj. On, ktorý prenáša vrchy a nevedia, že ich podvracia vo svojom hneve. Ktorý pohybuje zem z jej miesta, takže sa trasie a jej stĺpy sa chvejú. Ktorý, keď zakáže slnku, nevíde a zapečaťuje hviezdy. Ktorý sám rozťahuje nebesia a šliape po výšinách mora ktorý učinil Arktúra Oriona a kuriatka i komory juhu. Ktorý činí veľké veci nevyspytateľné a prepodivné a tak mnohé, že im není počtu. Hľa, ide popri mne a nevidím toho. Ta ide pomimo a ja ho nepozorujem. Hľa, ak uchvatne, k tomu rozkáže, aby navrátil. K tomu povie, čo to robíš. Boh neodvráti svojho hnevu. Pod neho sa zohnú pomocníci Rahaba. Nemožnosť pravotiť sa s Bohom. A ako by som mu teda ja mohol odpovedať? A keby som si vybral svoje slová, aby som mohol s ním hovoriť? Ktorému, i keby som bol spravodlivý, neodpoviem. Svojho sudcu budem pokorne prosiť o milosť keby som volal a ozval by sa mi, neuveril by som, že uslyšal môj hlas. On, ktorý ma zdrtil výchricov a rozmnožil moje rany bez príčiny, nedá mi oddychnúť si, ale má síti horkosťami. Ak ide o silu mocného, riekne, hľa, tu, alebo ak osúd povie, kto mi stanoví deň. Keby som sa robil spravodlivým odsúdia ma moje vlastné ústa a keby bezúhonným, dokáže mi, že som prevrátený. Ak aj som bezúhonný, neznám svojej duše, opovrhujem svojim životom. Je to jedno, preto hovorím, on ničí bezúhonného i bezbožného. Ak náhle usmrtí byčom, smeje sa skúške nevinných. Zem býva vydaná do ruky bezbožného, zakrýva tvár jej sudcov. Ak nie on, kde kto je to teda? A moje dni boli rýchlejšie ako bežec, utiekli, nevideli dobrého. Prebehli ako rýchle lode, ako keď sa orol vrhne na korisť. Ak poviem, zabudnem na svoju žiaľbu, zanechám svoju smutnú tvár a poveselím sa. Obávam sa všetkých svojich bolestí. Viem, že ma neuznáš za nevinného. Ja budem len bezbožný, na čo že by som sa nadarmo unúval. Keby som sa umil hoci v snehovej vode a keby som očistil svoje ruky mydlom, i vtedy ma pohrúžiš do jamy a britkým ma učiní moje rúcho. Pretože Boh nie je človekom ako ja, aby som mu odpovedal aby sme vošli spolu v súd. Nie je to nikoho, kto by rozsúdil medzi nami, kto by položil svoju ruku na nás na oboch. Nech odníme odo mňa svoj prúd, nech ma nedesí jeho strach, vtedy budem hovoriť a nebudem sa ho báť, lebo nie je toho tak u mňa. Desiata kapitola Job nechápe, že Boh môže dopustiť súženie aj na spravodlivého. Moja duša si ošklivý môj život a už akokoľvek zanechám na sebe svoju žiaľbu, budem hovoriť v horkosti svojej duše. Poviem Bohu, neodsudzuj ma. Oznám mi, prečo sa so mnou pravotíš. Či ti je to dobré, že utiskuješ že opovrhuješ prácným dielom svojich rúk a svietíš na radu bezbožných? Či ty máš žazda oči nejakého tela? Či ty vidíš, ako vidí smrtelný človek? Či sú tvoje dni ako dni smrteľníka? Či sú tvoje roky ako dni muža? Že vyhľadávaš moju neprávosť a pýtaš sa na môj hriech? Napriek tomu, že vieš, že nie som bezbožný. A že nie je to nikoho, kto by vytrhol z tvojej ruky. Tvoje ruky ma sformovali a učinili ma celého dokola a teraz ma pohlcuješ. Pamätaj, prosím, že si ma učinil ako blato a že ma zase navrátiš do prachu. Či si ma nezlial ako mlieko a nezhustil si ma ako nasier. Priodial si ma kožou a mesom a pospletal si ma kostiami a žilami. Daroval si mi život a učinil si so mnou milosť. Tvoj starostlivý dozor ostríhal môjho ducha. Ale toto si skrýl vo svojom srdci. Viem, že je to u teba. Ak zreším, spozoruješ ma a neoprostíš ma mojej neprávosti. Keby som spáchal bezbožnosť bedami, ak som spravodlivý, nepozdvihnem svojej hlavy. Síti potupy a vidiať svoje trápenie. A keď sa pozdvihne, budeš ma honiť ako lev a znova budeš predívne so mnou zaobchodiť. Obnovíš svojich svetkov proti mne a rozmnožíš u mňa svoju nevolu. Vyšleš čatu za čatou a vojsko bude u mňa. Prečo si ma teda vyviedol zo života matky? Bol by som zomrel a nebolo by ma uvidelo oko. Bol by som, ako keby ma nebolo nikdy bývalo, zlona by som bol býval zanesený do hrobu. Job žiada o úľavu. Či azda nie je i tak mojich dní iba málo, nechže už prestane, nech odvráti odo mňa svoj pozor, aby som sa poveselil trochu, prv ako pôjdem a viacej sa nevrátim do zeme tmy a tône smrti do zeme hustej tmy ako mrak tône smrti, kde nie je to nejakého poriadku, Ta, kde je svetlosť ako mrak. 11. kapitola Cofar Karhá Joba pre jeho smelosť voči Bohu Hlbiny múdrosti Božej Tu odpovedal Cofar na macky a riekol, či ja zdám množstvo slov má zostať bez odpovedi. Ale je isté, že muž hojných hrtov nebude spravodlivý. Tvoje márne reči umlčujú ľudí, posmievaš sa a nie toho, kto by ťa zahanbil. A hovoríš, moja náuka je čistá a vraj som čistý, Bože, v tvojich očiach. Ale oj, aby prehovoril Boh a aby otvoril proti tebe svoje rty. Vtedy by ti oznámil tajomstvá múdrosti, lebo dvakrát toľko si zaslúžil v skutku a vec, že ti Boh dáva zabudnúť mnoho z tvojej neprávosti. Či jazda vystihneš hlbiny bytosti Boha, či dosiahneš až po dokonalosť všemohúceho. Tam výšiny nebies, čo učiníš, hlboké podpeklo, čo poznáš. Miera toho dlhšie ako zem, a širšie ako more. Ak tá prejde Boh a zavrie, alebo keď zvolá zhromaždenie na súd, k tomu zabráni. Lebo on zná ničomných ľudí márnych a vidí neprávosť a nepozoroval by. A preto prázdny človek nech nadobudne rozumu a divoké osľa nech sa preporodí v človeka. Napomína hľadať milosť Božiu. Ak ty nastrojíš svoje srdce a rozprestrieš svoje ruky k nemu, ak je neprávosť v tvojej ruke, vzdiali ju od seba a nedopusti, aby v tvojich stánoch prebývala nešľachetnosť. Áno, vtedy pozdvihneš svoju tvár bez poškvrny. Budeš stáť neochvejne a nebudeš sa báť, lebo ty zabudneš na trápenie. Budeš naň spomínať ako na vody, ktoré sa pominuli. A tvoj pozemský život nastane jasnejší nad poludnie a nech by bola tma, bude ako ráno. A budeš dúfať, lebo bude nádej a keď poprezeráš príbytok, ľahneš si bezpečne. A položiať sa budeš ležať v pokoji a nebude nikoho, kto by poplašil a mnohí budú hladkať tvoju tvár ale oči bezbožných sa zatmejú a útočište im zahynie a ich nádej vydýchnutie duše. 12. kapitola Job odmieta reči Cofrve. Hospodin spravuje svet múdre a po svojej vôli. A Job odpovedala riekol, skutočná pravda, že ste vy ľudia a že s vami zomrie múdrosť. I ja mám srdce, rozum ako vy, neležím padlí ďalej od vás a u koho by nebolo podobného poznania. Za posmech som svojmu vlastnému priateľovi, človek, ktorý volával k Bohu a ohlasoval sa mu, za posmech je spravodlivý a bezúhonný. Opovrhnutou fakľou, podľa mienky toho, kto žije bezpečne, je ten, kto stojí blízko tých, ktorých noha klesá bestarostné sú stány lúpežníkov a nádejné tých, ktorí popudzujú silného Boha, tých, ktorých uvedie Boh do svojej ruky. Ale nože sa opýtaj, hoci hoveda a poučí ťa a nebeského vtáka a oznámi ti. Alebo hovor zemi a poučí ťa a budú ti o tom rozprávať ryby mora. Ktoré zo všetkého toho by nevedelo, že to učinila ruka hospodinova? V ktorého ruke je duša každého toho, čo je živé, ako i duch každého tela človeka? Či jazda ucho nepokúša slov, ako ďasno si ochutnáva pokrm. Pri starcoch je múdrosť a pri ľuďoch dlhého veku rozumnosť. U neho je múdrosť a hrdinská sila jeho je rada a rozumnosť. Hľa, zborí a nepostaví sa, zavrie človeka a neotvorí sa. Hľa, zahatí vody a vyschnú, a keď ich pošle, podvrátia zem. U neho je sila i bytie, jeho je ten, kto blúdi i ten, kto uvodí do blúdu. Vodí radcov za sebou bosých a zo so sudcov robí bláznov rozvezuje kázeň kráľov a pútajúc ich pripasuje opasok na ich bedrá. Úvodí kniazov v nerozum a vyvracia mocných. Odní marty ľuďom, ktorí sa na ne spoliehajú a berie starcom rozumný súd. Vylieva potupu na kniežatá a uvoľňuje opasok mocných. Odkrýva hlboké veci zotmi a vyvodí tvoňu smrti na svetlo zveličuje národy a hubí ich, rozšíruje národy a zavodí ich. Odníma srdce hlavám ľudu zeme a činí to, aby blúdili po púšti tam, kde niet cesty. Tápajú v otme a nemajú svetla a pôsobí to, aby blúdili a kópili. 13. kapitola Job karhá svojich priateľov, že za silného Boha hovoria neprávosť. Hľa, všetko to videlo moje oko, počulo moje ucho a porozumelo tomu. Ako čo vy viete, viem i ja. Neležím padli ďalej od svetla ako vy, ale ja budem hovoriť so všemohúcim a chcem sa pokonávať so silným Bohom. Lež vykujete lož, lekári ste na nič, vy všetci. Oj, aby ste aspoň mlčali a bolo by vám to za múdrosť. Nože, počujte môj dôvod a pozorujte na pravotu mojich hrtov. Či za silného Boha budete hovoriť neprávosť, alebo či za Neho budete hovoriť lesť? Či chytajúcmu mu stranu budete hľadieť na jeho osobu, či sa budete pravotiť za silného Boha? či vám to bude na dobré, keď vás preskúma, alebo či ho oklamete ako niekto oklame človeka. Ba istotne vás bude karhať, akže tajne a stranicky hľadíte na osobu. Či vás nedesí jeho dôstojnosť, ani nepripadá na vás jeho strach? Vaše pamäti, ktorými ma poučujete, sú príslovia z popola. Vaše bašty, za ktoré sa kriete, budú baštami z hliny. Job trvá na tom, že je nevinný. Žiada si môcť hovoriť s Bohom. Mlčte, nechajte ma a ja budem hovoriť, nech už príde na mňa čokoľvek. Prečo by som mal vziať svoje telo do svojich zubov? A prečo vložiť svoju dušu do svojej ruky? Hľa, i keby ma zabil, budem dúfať v neho, avšak o svoje cesty sa budem pokonávať pred jeho tvárou. Aj on sám mi bude záchranou, lebo pokrytie z nepríde pred jeho tvár. Nože, dobre počujte moje reči a pozorujte svojimi ušami na to, čo budem hovoriť. Tuhľa usporiadal som súd. Viem, že ja budem spravodlivý. Kde kto sa bude pravotiť so mnou? Lebo vtedy budem mlčať a zomriem. Len dvoch vecí o Bože mi neučiň a vtedy sa nebudem skrývať pred tvojou tvárou. Vzdiaľ svoju ruku odo mňa a nech ma nedesí tvoja hrôza. A potom volaj a ja sa ohlásim, alebo budem ja hovoriť a ty mi odpovedaj. Koľko je mojich neprávostí a hriechov? Oznám mi moje prestúpenie a môj hriech. Prečo skrývaš svoju tvár a prečo ma považuješ za svojho nepriateľa? či azda budeš plašiť list zmietaný vetrom a či budeš stíhať uschnuté steblo, lebo zapisuješ horkosti proti mňa a dávaš mi do dedičstva neprávosti mojej mladosti. Dávaš moje nohy doklady a strežieš všetky moje stezky, ideš mi všade v zápetí. Kým sa človek rozpadáva ako práchnivo, ako rúcho, ktoré žerie môj 14. kapitola Človek ako kvet a tieň, väčšia nádej stromu. Človek splodený zo je krátkeho veku a síty nepokoja. Výjde ako kvet spuku a uvedne. Uteká ako tieň a nezastane. A ešte i na takého otváraš svoje oči a mňa uvodíš zo sebou v súd. Kto môže vydať čisté z nečistého? Nikto, ak teda sú určené jeho dni, počet jeho mesiacov je u teba, položil si mu hranice, ktorý ich neprekročí. Odvráť od neho svoj pozor, aby mal chvíľu pokoj, až by sa potešil ako nájomník svojmu dňu. Lebo strom má nádej, ak ho vytnú, zase vyrastie a jeho výhonok nevyhynie. Ak sa zostarie jeho koreň v zemi, a jeho peň zomrie v prachu, keď zavonia vodu znova vypučí a ženie vetvy ako sadenec. Ale muž zomrie premoženým dlobou a keď vypustí človek dušu, kdeže je? Ako keď otekajú vody z jazera a rieka siakne a vysychá, tak i človek, keď ľahne, nevstane, dokiaľ len budú nebesia, neprebudia sa ani sa nezobudia zo svojho spánku oj, aby si ma ukryl v hrobe, aby si ma zakryl, dokiaľ by sa neodvrátil tvoj hnev, aby si mi uložil lehotu a potom sa rozpametal na mňa. Ak zomrie muž, či ešte kedy ožije, vtedy po všetky dni svojho vojenia budem sa nádejať, dokiaľ len nepríde moja zmena. Zavoláš a ja sa ti ohlásim. Budeš túžiť podiele svojich rúk lebo vtedy budeš počítať moje kroky, nebudeš striehnuť na môj hriech. Moje prestúpenie bude zapečatené v úzlíku a zatrieš moju neprávosť. Ale teraz ako keď padá vrch, že sa drobí a skala, keď sa otrhne od svojho miesta. Voda mrví kamene a jej lejaky odplavujú prach zeme, tak si zahubil nádej smrteľného človeka. Večne ho premáhaš a ide tá, mení svoju tvár a tak ho zaháňaš. Či sú potom jeho synovia slávni, nevie o tom, a či sú chatrní, nepozoruje na to. Ale jeho telo bolestí spolu s ním a tak jeho duša smúti tam spolu s ním. 15. kapitola Elifás karhá Joba že hovorí proti svetému bohu. Na to odpovedal Elifas Témanský a riekol. Či jazda múdry bude odpovedať známosťou vzduchu a naplní svoje vnútro východným vetrom, karhajúc slovom, ktoré neprospeje, alebo rečami, ktorými neosoží. K tomu ty ešte rušíš bázeň Božiu a ubieraš z božného rozjímania pred silným Bohom lebo tvoja neprávosť učí tvoje ústa a zvolil si si jazyk chytrákov. odsudzujú ťa tvoje vlastné ústa a nie ja. Tvoje rty svedčia proti tebe. Či si sa ty prvý narodil z ľudí, alebo či si bol počatý prv, ako boli brehy. Či si jazda počúval v tajnej rade Božej, alebo si strhol múdrosť na seba. Čo vieš, čo by sme my nevedeli? Čo mu rozumieš, čo by nebolo aj pri nás? I šedivý, i starec je medzi nami. Čo do veku starší ako tvoj otec? Či sú ti málo potešenia silného Boha, alebo Jeho slovo, ktorým tak nežne hovorí s tebou? Čo ťa unieslo tvoje srdce? A prečo tak pozerajú tvoje oči? Že obraciaš svojho ducha proti silnému Bohu a vyvodíš také reči zo svojich úst. Čo je smrteľný človek, aby bol čistý a aby bol spravodlivý ten, kto sa narodil zo ženy? Hľa neverí ani svojim svetým a nebesia nie sú čisté v jeho očiach. A čo potom ohavný a skazený človek, ktorý pije neprávosť ako vodu? Tresty bezbožníka. Poviem ti, počuj ma. A nech porozprávam to, čo som videl. To, čo povedali múdri a nezatajili toho, čo slýchali od svojich otcov. Im samým bola daná zem, ani neprešiel cez nich cudzí. Po všetky svoje dni sa trápi bezbožník a malý počet rokov je uschovaný pre ukrutníka. Hlas strachov zaznieva v jeho ušiach. Včas pokoja príde na neho z húbca. Neverí, že by sa kedy navrátil z otmi a je vyhliadnutý pre meč. Túla sa za chlebom, starajúca, kde vezmem. Vie, že je už po jeho ruke pripravený deň tmy. Desia ho súženie a úzkosť. Údrie to na neho ako kráľ, hotový do boja lebo vzťahol svoju ruku proti silnému bohu a postavil sa spúrne proti všemovúcemu. Pobehol proti nemu tvrdou šijou hustými herbami svojich štítov. Lebo pokryl svoju tvár svojim tukom a nabral sadla na slabiny a býval v skazených mestách, v domoch, v ktorých nemali bývať, ktoré boli určené na hromady rumov nezbohatne ani neobstojí jeho imanie, ani sa ťarchov nebude kloniť ich nadobudnutý majetok k zemi. Neuhne zotmi, plameň usuší jeho výhonok a úhne od ducha jeho úst. Nech neverí v márnosť, blúdi, lebo márnosť bude to, čo dostane do zámeny. Ešte ani nebude jeho deň a splní sa to, a jeho vetva sa nebude zelenať. Zmarí, ako vinič svoj nedozrelok, zvrhne svoj kvet ako oliva. Lebo zhromaždenie pokryca z jalovie a oheň spáli stány úplatného daru. Tehotnejú trápením a rodia neprávosť a ich hlono pripravuje lesť. 16. kapitola Job narieka nad tešiteľmi na trápenie a opisuje svoje skrúšenie od Boha. Zase odpovedal Job a riekol. Počul som mnoho podobných vecí, tešiteľia na trápenie ste vy všetci. Či už raz bude koniec slovám vetra, alebo čo ťa pobáda, že odpovedáš. I ja by som chcel hovoriť tak ako vy. Oj, aby bola vaša duša na mieste mojej duše, chcel by som i ja pospájať slová proti vám a pokývať nad vami svojou hlavou. Nie, ale by som vás posilňoval svojimi ústami a sústrasť mojich hrtov by miernil váš bôľ. Ak hovorím, neumenšuje sa moja bolesť a keď nechám tak, čo z toho ide od Áno, teraz ma znavil, spustošil si Bože, celú moju družinu. A zvraštil si ma, čo mi je za svetka, a moja vychudlosť povstala proti mne. Svečí do mojej tvári. Jeho hnev chváce ako dravec a útočí na mňa. Škrípe na mňa svojimi zubami. Môj protivník ostrí na mňa svoje oči. Roztvárajú na mňa svoje ústa. Potupne ma bijú na líce. Spolu sa zobrali v plnom počte proti mne silný boh ma vydal nešľachetníkovi, vrhol ma do rúk bezbožníkom. Bol som bezpečný a na pokoji a zdrtil ma a pochytiac ma za šiju ma a postavil si ma za terč. Obklúčili ma jeho strelci, rozťal moje ľadviny a nešetril, vylial moju žlč na zem. Roztrhol ma ako nejakú stenu trhlinu na trhlinu pobehol proti mne nejaký silák. Smútočné vrece som si ušil na svoju zjazvenú kožu a svoj roh som strčil do prachu. Moja tvár je rudá od plaču a na mojich myhalníciach tôňa smrti. Napriek tomu, že nie je to nejakej ukrutnosti v mojich rukách a moja modlitba je čistá. Oj, zem, nepokry mojej krvi, ani nech nie je miesta môjmu kriku. I teraz, hľa, na nebesiach je môj svedok a ten, kto dosvedčí za mňa je na výsostiach. Moji priatelia sú mojimi posmievačmi, moje oko slzí k Bohu. Ale oj, aby sa niekto smel pravotiť za muža s Bohom a syn človeka za svojho blížneho. Lebo rokov malý počet ide ku koncu a pôjdem cestou, ktorou sa nikdy nevrátim. 17. kapitola Prosí Boha o pomoc, zostáva mu iba hrob. Môj duch je rozrušený, moje dni hasnú, zostávajú mi hroby. Je isté, že je posmech posmievačov u mňa a moje oko má dlieť na ich poburovaní. Nože polož záloh, zaruč sa u seba za mňa, lebo veď kde kto iný udrie do mojej ruky pretože si prikryl ich srdce, aby nerozumeli, preto ich ani nepovýšiš. Kto zapudiel z námi blížnych, toho synov oči sa zatmejú. Ale ma vystavil ľuďom za príslovie a stal som sa takým, ktorému sa pľuje do tváre. Moje oko zoslablo od žiaľu a všetky moje údy sú podobné túoni. Statoční ľudia priami sa hrozia nad tým a neviný sa poburuje nad pokrytcom. Avšak spravodlivý sa bude držať svojej cesty a ten, kto je čistých rúk, príberie sily. Ale i vy všetci sa vráťte a nože pote, lež nenájdem medzi vami múdreho. Moje dni sa pominuli, moje úmysly sú roztrhané dedičstvá môjho srdca. Noc mi obracajú na deň a zase v raji svetlo je blízko tmy. I keby som niečo očakával, jednako bude hrob mojim domom. Votme si usteliem svoju ložu. Ja me privolám. Ty si môj otec. Moja mať a moja sestra privolám červom. Kde je teda moje očakávanie? A čo do môjho očakávania, kto kedy ho uvidí? všetko to zostúpi k závorám hrobu, akože všetko spolu spočíva na prachu. 18. kapitola Bildat sa uráža na reči Jobovej. Tresty bezbožného, teda, že asi Job je bezbožný. Na to odpovedal Bildat Šuchský a riekol. Dokedy neurobíte rečiam konca. Rozumejte a potom budeme hovoriť. Prečo sme považovaní za podobných hovedám? Prečo sme nečistí vo vašich očiach? Ty, ktorý trháš na kusy svoju dušu vo svojom hneve, či jazda pre teba bude opustená zem a otrhne sa skala zo svojho miesta? I svetlo bezbožných zhasne, ani nezableskne plamen jeho ohňa. Svetlo sa zatmí v jeho stáne a jeho lampa zhasne nad ním zovrú sa kroky jeho sily a zvrhne ho jeho vlastná rada. Lebo je zahnaný svojimi nohami do siete a bude chodiť popletive. Chytí ho za petu smečka a zmocní sa ho hrabivý násilník. Jeho povraz je skrytý na zemi a jeho pasca na chodníku. Zo všetkých strán ho budú desiť hrôzy a budú dotierať na jeho nohy. Jeho sila bude hladná a nešťastie bude pohotové po jeho boku. Bude žrať údy jeho kože, jeho údy bude žrať prvorodený smrti. Jeho nádej bude vyrvaná z jeho stánu a toho povedie krok za krokom ku kráľovi hrôz. Hrôza bude bývať v jeho stáne, ktorý však už nebude jeho a na jeho obydlie bude sa sípať síra. Od spodku vyschnú jeho korene a z hora bude oťatá jeho vetva. Jeho pamiatka zahynie zo zeme, ani mu nebude mena na ulici. Zaženú ho zo svetla do tmy, áno, vypudia ho, aby blúdil tá preč z okrú zeme. Nie mu ani syna, ani vnúka v jeho ľude, ani nie to nejakého ostatku v príbytkoch jeho pohostínstva. Nad jeho dňom sa zhrozia tí, ktorí sú na západe, a veľký strach pojme tých, ktorí sú na východe. Nuž také sú príbytky nešľachetníka a to je miesto toho, kto nezná silného Boha. 19. kapitola Job žiada priateľov netrápiť, ale zľutovať sa. Zlé, ktoré ho postihlo. Na to zase odpovedal Job a riekol. Dokedy budete trápiť moju dušu a dokedy ma budete drtiť rečami? toto ste ma už desaťkrát zhanili, či sa nehambíte, že ma tak mučíte. Ale nech je tak, že som naozaj zblúdil, môj blúd zostane pri mne. Ak sa skutočne honosíte proti mne a karháte na mne moju potupu, vtedy vedzte, že ma Boh podvrátil a obňal ma svojou sieťou. Hľa, ak kričím pre násilie, neodpovedá sa mi. Volám o pomoc, není súdu. Ohradil moju stezku tak, že neprejdem a na moje chodníky položil tmu. Zvliekol zo mňa moju slávu a ta preč odstránil korunu mojej hlavy. Rozboril ma na všetkých stranách a idem ta a vyvrátil ako strom moju nádej. K tomu zapálil proti mne svoj hnev a považuje ma sebe tak ako svojich protivníkov. Razom prišli jeho čaty, vysypali proti mne svoju cestu a táboria vôkol môjho stánu. Mojich bratov vzdialil odo mňa a moji známi sa mi celé odsudzili. Moji príbuzní vymizli a známi zabudli na mňa. Moji spoludomáci a moje dievky ma považujú za cudzieho, stal som sa cudzozemcom v ich očiach. Volám na svojho sluhu, ale neodpovedá, i keď ho pekne prosím svojimi ústami. Môj dych je cudzí mojej žene a cudzia moja pokorná prozba synom môjho lona. Ešte jej decká mnou pohrdajú, i keď chcem vstať, hovoria proti mne. Zošklivili si ma všetci mužovia mojej rady a tí, ktorých milujem, obrátili sa proti mne. Moja kosť lipne na mojej koži a na mojom mese a unikol by som iba s kožou svojich zubov. Zľutujte sa nado mnou, zľutujte sa nado mnou vy, moji priatelia, lebo ruka Božia sa ma dotkla. Prečo ma prenasledujete ako silný Boh a nenasítite sa už môjho mesa? Oj, aby boli spísané moje reči. Oj, aby boli zaznačené do knihy. Železným rydlom a olovom, aby boli na večnosť vytesané do skaly. Jeho vykupiteľ žije, jeho nádej. Ale ja viem, že môj vykupiteľ žije a posledný sa postaví nad prachom. A keď raz toto všetko rozborí moju kožu, potom zo svojho tela uvidím Boha, ktorého ja uvidím sebe a moje oči budú vidieť, a nie cudzí. Moje ľadviny hinú v mojej vnútornosti. Istotne by ste mali povedať, na čo ho máme prenasledovať, keď sa koreň dobrej veci nachodí vo mne. Bojte sa meča, lebo pomsta za neprávosti je meč. Aby ste vedeli, že bude súd. 20. kapitola Cofar zastáva seba i priateľov osud bezbožníka. Job teda zaiste bezbožný. A odpovedal Cofar na Macký a riekol. Tak teda moje myšlienky ma nútia odpovedať, a to za to, že to súri vo mne. Kázeň, ktorá vrhá potupu na mňa, čujem, a duch mi káže odvetiť z môjho mu. Či ty vieš to, čo bolo od veku, odkedy Boh postavil človeka na zemi? že plesanie bezbožných je len hen, zblízka a že radosť pokryť sa trvá len chvíľu. Keby jeho pícha vystúpila až do neba, jeho hlava, keby sa dotkla oblaku, jednako zahynie na väčnosť ako jeho lajno. Tí, ktorí ho výdali, povedia, kam sa podel. Zaletí ako sen a nenájdu ho a bude zahnaný ako videnie noci oko, ktoré ho výdalo, neuvidí ho viacej, ani ho viacej neuzrie jeho miesto. Jeho synovia budú hľadať priazne chudobných a jeho ruky navrátia jeho nespravodlivo nadobudnutý majetok. Jeho kosti sú plné vlahy jeho mladosti, ale to všetko spolu s ním ľahne do prachu. Ak sladí v jeho ústach zlosť a on ju utajuje pod svojím jazykom, šetrí ju, a neopustí jej, ale ju zdržuje medzi svojimi ďasnami. Jeho pokrm sa premení v jeho črevách na žlč hadov v jeho vnútornostiach. Pohltil majetok, ale ho vyvráti, silný boh ho vyženie z jeho brucha. Bude sadieť ľútych hadov, jazyk v ho zabije. Nebude smieť vidieť potoky, rieky, tokov, medu a mlieka navráti cudziu prácu únavnú a nezltne ako i majetok, ktorý získal zámenou a nebude plesať. Lebo drvil, opúšťal chudobných, olúpil dom a nevystavil ho. Lebo neznal pokoja vo svojom lone a tak ani nezachráni ničoho zo svojich vzácností. Nezostalo ničoho z jeho žrádla, preto ani nepotrvá jeho dobré v plnosti jeho dostatku bude mu úzko, každá ruka utrápeného príde na neho. Nech len má, čím by naplnil svoje brucho. Boh pošle na neho páľu svojho hnevu a dá to pršať na neho pri jeho pokrme. Bude utekať pred železnou zbraňou, medené lučište ho prebodne. Vytasí meč, ale výjde z jeho vlastného tela, a lesklá oceľ výjde z jeho žlči, kým budú na ňom hrôzy smrti. Samá tma je skrytá pre jeho poklady. Strávi ho oheň, ktorý nebol rozdúchaný, a spasie ostatok v jeho stáne. Nebesia odhalia jeho neprávosť, a zem povstane proti nemu. Odsťahuje sa úroda jeho domu, rozplínie sa to všetko v deň jeho hnevu. To je podiel bezbožného človeka od Boha a dedičstvo, pririeknutému od silného Boha. 21. kapitola Job ukazuje, že aj bezbožníci sa často mávajú dobre a že údery nie sú vždy znamením bezbožnosti. A Job odpovedal a riekol. Počujte, že moju reč, a bude mi to za vaše potešenia. Strpte ma, aby som ja hovoril, a keď dohovorím, potom sa vysmievaj. Či sa ja a zda žalujem ľuďom, alebo prečo by nemal môj duch ustávať v trpezlivosti? Pozrite na mňa a predeste sa a položte ruku na ústa. Keď myslím na to, trniem zdesený a hrôza pochytáva moje telo. Prečo žijú bezbožníci, zostarejú sa i mohutnejú v sile? Ich semeno stojí pevne u nich pred nimi a ich potomstvo pred ich očami. Ich domy majú pokoj od strachu, ani nedopadá prúd Boží na nich. Jeho bík skočí a nie bez oplodnenia. Jeho krava sa telí a nevyvrhne. Vypúšťajú svoje decká ako drobné stádo a ich deti poskakujú. Povyšujú svoj hlas pri bubne, a pri citare a radujú sa zvuku píšťali. Trávia svoje dni v dobrom a v okamihu zostupujú do hrobu. A hovoria silnému Bohu: újdi od nás, nechceme známosti tvojich ciest. Čože je všemohúci, aby sme mu slúžili, a čo nám to pomôže, keď sa mu budeme modliť? Ale hľa, ich dobré nie je v ich ruke a preto je rada bezbožných ďaleko do mňa. Koľko ráz hasne lampa bezbožných a či prichádzava na nich ich zúva? Čím im Boh udeluje bolesti vo svojom hneve? Kedy bývajú ako slama pred vetrom a ako plevy, ktoré ukradne výchor? Že vraj Boh odkladá jeho synom jeho neprávosť? Nech odplatí jemu, aby vedel. Nech vidia jeho oči jeho nešťastie a nech sa napije sprchlivosti všemohúceho. Lebo čomu je bezbožnému po jeho dome, po ňom, keď je urezaný počet jeho mesiacov? Či bude niekto učiť známosti silného Boha, jeho, ktorý sám súdi vysokomyselných? Jeden zomiera v plnom svojom blahobite, cele bezpečný a pokojný. Jeho žochtáre sú plné mlieka a špik jeho kostí je zvlažovaný, kým iný zomiera s roztrpčenou dušou a nejedolo v živote dobrého. No spolu ľahnú do prachu a červí ich pokrýv. Hľa znám vaše myšlienky a vaše úmysly použiť proti mne násilie. Lebo hovoríte, kde je Dom kniežaťa, a kde je stán príbytkov bezbožných? Či ste sa nepýtali tých, ktorí idú pomimo cestou, a či ich pokynov neznáte? Že totiž zlý človek býva ušetrený gudňu záhuby, že bývajú vedení kudňu výbuchov Božieho hnevu? K tomu oznám jeho cestu do jeho tvári? Alebo keď on niečo spácha, k tomu odplatí? A on bude doprevadený k hrobom a ešte i po smrti bude bdieť nad hrobom. Budú mu sladnúť hrudy údolia a za ním potiahne každý človek. A tým pred ním není počtu. A ako ma teda potešíte márnosťou, keď vo vašich odpovediach zostáva iba faloš? 22. kapitola Elifas tvrdí, že je Job bezbožný, vyčíta jeho hriechy. Na to odpovedal Elifas Témanský a riekol. Či prospeje niečím človek silnému Bohu, ale istotne sebe prospeje rozumný. Či bude mať všem húci niečo z toho, keď budeš spravodlivý, alebo či bude mať z toho nejaký zisk, keď budeš robiť tak, aby boli tvoje cesty bezúhonné. Či ťa Zda bude kárať preto, že sa ťa bojí, pôjde s tebou v súd či nie je tvoja zlosť veľká a nie je konca tvojim neprávostiam lebo si brával záloh od svojich bratov bez príčiny a zvliekal si rúcho z nahých. Nenapojil si ustatého vodou a lačnému si odoprel chleba. A tak mal zem človek silného ramena a súd s váženou osobou býval v nej. Vdovi si preč posielal s prázdnym a ramená sirvot boli drtené. Preto sú vôkol teba osídla a strach ťa predesil z nenazdania, alebo tma, že nevidíš a záplava vody ťa pokryla. Či nie je Boh vysoký ako nebesia? A víc vrchol hviezd, že sú vysoko. A hovoríš, čože vie silný Boh, či bude súdiť v mrákave? Oblaky sú mu s kríšou, takže nevidí a chodí sem a ta po kruhu nebies. Či budeš pozorovať cestu predošlého veku, ktorou kráčali mužovia márnosti, ktorí boli vyrvaní pred časom a ktorých základ bol nakoniec ako rozliata rieka, ktorí hovorievali silnému Bohu, újdi od nás a že čo im učiní všemohúci kým on naplňoval ich domy dobrým, ale rada bezbožných je ďaleko odo mňa. Spravodliví to uvidia, budú sa radovať a neviní sa im vysmeje a povie. Áno, tak je. Vyhladený je ten, ktorý bol povstal proti nám a ich ostatok strávil oheň. Vyzýva Joba kajaca a hlása mu Božiu milosť. Nože si zvykni s ním a maj pokoj, tak príde na teba dobré. Príjmi, prosím, zákon z jeho úst a zlož jeho reči vo svojom srdci. Ak sa navrátiš k všemohúcemu, budeš zase vybudovaný a ak vzdiališ neprávosť od svojich stánov. A zlož do prachu zlato a medzi skalie potokov zlato z ofíra a tak bude všemhúci tvojim zlatom i striebrom najkrásnejšieho lesku tebe. Lebo vtedy sa budeš kochať vo všemohúcom a pozdvihneš svoju tvár k Bohu. Budeš sa mu pokorne modliť a vyslyší ťa a splníš svoje sľuby. Keď povieš slovo, že bude to či to, bude ti stáť a svetlo bude žiariť na tvoje cesty. A keby viedli dolu do pokory, povieš, bude povýšenie. A toho, kto je ponížených očí, zachráni. A ak vytrhne toho, kto nie je bez viny, doista bude vytrhnutý čistotou tvojich rúk. 23. kapitola Job by chcel predložiť Bohu svoju vec, no desí sa jeho tvári. A Job odpovedal a riekol ešte i dnes bude moje úpenie spurov. Môj údel strádania je ťažší nad moje vzdychanie. Oj, aby som vedel, kde by som ho našiel, išiel by som až pred jeho prestol. Predložil by som pred neho súd a svoje ústa by som naplnil dôkazmi. Chcel by som zvedieť slová, ktorými by mi odpovedal a porozumieť tomu, čo by mi riekol či by sa pravotil so mnou vo svojej veľkej sile? Nie to, ale by ma pozorne vypočul. Tam by sa pravotil s ním priamy človek spravodlivý a navždy by som unikol svojmu sudcovi. Ale hľa, keď pôjdem napred, není ho, a keď je nazad, nespozorujem ho. Naľavo, ak robí niečo, neuvidím ho. Ak zahne napravo, neuzriem ho. Lebo zná, aká je cesta u mňa, keď ma bude skúšať, výjdem ako zlato. Moja noha sa držala jeho kroku, ostríhal som jeho cestu a neodchýlil som sa, ani som neuhol od prikázania jeho rtov. Nad svoj stanovený diel pokrmu som schoval reči jeho úst. Ale keď on trvá na jednom, ktože ho odvráti? A keď si zažiada niečo jeho duša, aj to učiní. A istotne vykoná i to, čo ustanovil o mne. A podobných vecí je mnoho pri ňom. Preto sa desím jeho tvári, keď premýšľam o tom, strachujem sa pred ním. A silný Boh zmalátnil moje srdce a všemohúci ma predesil. Oj, že nie som zničený od tmy. A bol by tak ukryl predo mnou mrákotu. 24. kapitola Job vyčíta skutky a šťastie bezbožníkov, dokladajúc, že pritom pri všetkom je Boh spravodlivý. Trest se svojím časom. Prečo nie sú od všemohúceho ukryté časy a prečo tí, ktorí ho znajú, nevidia jeho dní? bezbožníci prenášajú medze, lúpežne zaujímajú stádo a pasu. Sebe odháňajú osla sirvot, berú do zálohu vola vdovy. Vychyľujú chudobných z cesty a biedny zeme sa musia skrývať všetci dovedna. Hľa, ako divokí osly na púšti vychádzajú po svojej práci, hľadajúc korisť skoro za rána. Púšť mu dáva chlieb pre jeho deti. Napoližnú žnú jeho miešaný krm a paberkujú vinicu bezbožníka. Nahý nocujú bez rúcha a nie to prikrytia na zime. Moknú od dažďa vrchov a nemajúc iného útočišťa objímajú skalu. Olupujú sirotu oprsia a to, čo je na biednom, berú do zálohu. Takže musia chodiť nahý, bez odevu a hladný tí, ktorí nosia snopy. Medzi ich múrmi tlačia olej, šliapu hrozno v prešoch a sú smední. Ľudia z mesta vzdychajú a duša ranených volá o pomoc. A Boh tomu nečiní prietrže. Oni sú z tých, ktorí sa protivia svetlu, nepoznajú jeho ciest ani nezotrvávajú na jeho chodníkoch. Na úsvite povstáva vrah, zabíja biedného a chudobného a v noci je ako zlodej. A oko cudzoložníka striehne na mrak a hovorí, nevidí ma oko a zakrýva dvár. Za podkopáva domy, vodene sa zamykajú, neznajú svetla, lebo im všetkým dovedna je ráno tvoňou smrti, pretože znajú hrôzy temna smrti ľahký je na povrchu vody. Ich diel je zlorečený na zemi, neobráti sa viacej na cestu viníc. Ako sucho i horúco pohlcujú snežné vody, tak i hrob tých, ktorí hrešia. Zabudne ho život matky. Sladnúť bude červom, nebude viacej spomínaný a tak bude neprávosť zlomená ako strom. Ten, kto spása pohlcuje neplodnú, ktorá nerodí a v dove nečiní dobrého. A tak zachvacuje mocných vo svojej sile, keď povstane, nikto neverí v život. Boh mu dáva, aby žil bezpečne a spoľahol sa, ale jeho oči pozorujú na ich cesty. Keď sa povýšia voľačo málo, hned ich není a sú znížení, uchvátení sú ako všetci iní a skosení sú ako vršok klasu. A ak nie je tak, kde kto mi dokáže, že som lúhal? A nech obráti moju reč na nič. 25. kapitola Veličenstvo Božie, človek nemôže byť pred ním spravodlivý, teda ani Job. A Bildad Šuchský odpovedal riekol, Pánstvo a strach je u neho, pôsobí pokoj na svojich výsostiach či je počet jeho čatám, alebo nad kým nevychádza jeho svetlo. A ako by teda mohol byť smrteľný človek spravodlivý pred silným Bohom, alebo ako byť čistý, splodený zo ženy? Hľa, ani mesiac mu nesvieti dosť jasne a hviezdy nie sú čisté v jeho očiach. Čo potom smrteľný človek, červ a syn človeka, červiak? 26. kapitola. Job majstrovský zamieta reči Bildadove: Opisuje múdrosť a moc Božiu. Zase odpovedal Job a riekol: Čo si pomohol tomu, kto nemá sily? Ako si zachránil rameno, ktoré nemá vlády? Čo si poradil tomu, kto nemá múdrosti? A dal si hojne poznať pravú podstatu vecí komu si zvestoval slová a čí dych to vyšiel z teba. Mŕtvi sa zvíjajú bolesťou pod vodami aj ich spoluobývatelia. Priepasť Šeola je nahá pred ním a nie to prikrytia Abadonu. Rozťahuje sever nad prázdnom, zavesil zem na ničom. Zavezuje vody do svojich oblakov a neroztrhne sa oblak pod nimi drží ukrytú tvár svojho trónu, rozťahuje nad ním svoj oblak. Ustanovil medze na povrchu vody, do kruhu až potiaľ, kde končí svetlo z so otmou. Stlpy nebie trasú a trnú od jeho žehrania. Svojou silou búri more a svojim úmorom drtí rahaba. Jeho duchom sa vyjasnia nebesia, jeho ruka prebodne dlhého hada. Hľa, to sú výbežky jeho ciest. A aký je to ešte len šepot toho, čo sme počuli o ňom. A hromu jeho hrdinskej sily, kto porozumie? 27. kapitola Job bráni svoju nevinnosť. Bezbožných čaká záhuba. Spravodlivý má nádej. A Job pokračoval vo svojej umnej reči a riekol. Akože žije silný boh, ktorý odmietol môj súd a všemohúci, ktorý horkosťou naplnil moju dušu, že tak iste, dokiaľ len bude vo mne dých môjho života a duch Boha v mojich nozdrách, nebudú moje rty hovoriť neprávosti, ani môj jazyk nebude vravieť lstí. To nech je prečo do mňa, aby som vás uznal za spravodlivých vo vašich vineniach. Dokiaľ nezomriem, nedám odstrániť od seba svoju nevinu. Držím sa svojej spravodlivosti, ani sa jej nepustím. Moje srdce nebude potupovať niktorý z mojich dní. Nech je môj nepriateľ ako bezbožník a ten, kto povstáva proti mne ako nešľachetník. Lebo akáže je nádej pokryť sa, keď vydiera, keď vytiáne Boh jeho dušu? Či počuje silný Boh jeho krik, keď príde na neho úzkosť? Či jazda bude sa kochať vo všemohúcom? Či bude volať na Boha každého času? Budem vás vyučovať o ruke silného Boha a toho, čo je u všemohúceho, nezatajím. Hľavy všetci ste videli, prečo teda hovoríte takú márnosť. To je podiel bezbožného človeka u silného Boha a dedičstvo ukrutníkov, ktoré vezmu od Všemohúceho. Ak sa aj rozmnožia jeho synovia, rozmnožia sa podmeč a jeho potomkovia sa nenasítia chleba. Jeho pozostalí, ktorí unikli pochovaní, budú smrťou a jeho vdovy nebudú plakať. Keby nahromadil striebra ako prachu a nahotovil šiat ako blata, nahotový, ale spravodlivý oblečie a čo do striebra podelí nevinný. Vystaví svoj dom ako moľ a ako búdu, ktorú spravil strážnik. Ľahne bohatý a nič nie je odpratané, otvorí svoje oči a ho. Hrôza ho zachváti ako voda, výchor ho ukradne v noci vychytí ho východný vietor a pôjde a úrve ho ako výchrica z jeho miesta. Také veci vrhne na neho a nezľutuje sa. Bude utekať pred jeho rukou, čo bude stačiť. Tlieskať budú nad ním svojimi rukami a potupne budú pískať na neho z jeho miesta. 28. kapitola Človek objaví drahý kou i drahokan lebo striebro má svoj prameň a zlato miesto, kde ho čistia. Železo sa berie z prachu a rozpustený kameň dáva meď. Človek kladie koniec tme a skúma vo všetky konce hlbiny hľadajúc kameň mrákoty a tône smrti. Lomí dol hlboko od toho, kto býva hore. Tí, ktorých zabudla noha, vysia vzdialený súc od ľudí, kolíšu sa semata. Čo do zeme? Z nej pochádza chlieb a pod ňou sa prevracia čosi ako oheň. Miesto zafíra sú jej kamene, rôzneho prachu, ktorý má zlato chodníka, ktorého nezná orol, ani ho neuzrie oko sokola. Nešliapala po ňom mladá zver, nekráčal po ňom lev. Človek vystrel svoju ruku po kremeni, podvracia vrchy od koreňa. Rúbe prietoky cez skaly a všetko, čo je drahé, uvidí jeho oko. Hati rieky, aby sa nevyliali a vyvodí skryté veci na svetlo. Múdrosť je Božia. Ale kde sa nájde múdrosť? A kde je miesto rozumnosti? Smrteľný človek nezná jej ceny, ani sa nenájde v zemi živých. Priepasť hovorí: Není nie jej vo mne. A more hovorí: Nie je u mňa. Nedáva sa za ňu zlato, ani sa neváži striebro za jej menu. Nevyváži sa za zlato z ofíra, za drahý onyx a zafír. Nevyrovná sa jej v cene zlato ani sklo, ani sa nedá zameniť za nádobu z čistého zlata. Nespomína sa koral a kryštál a nadobudnúť múdrosť je nad perly. Nevyrovná sa jej smarakt z Etiópie, ani sa nevyváži za čisté zlato. A teda odkiaľže prichodí múdrosť? A kde je miesto rozumnosti? Pretože je skrytá pred očami každého živého i pred nebeským vtáctvom je ukrytá. Zahynutie a smrť hovoria. Svojimi ušami sme počuli jej povesť. Sám Boh rozumie jej ceste a on zná jej miesto. Lebo on zrie na všetky končiny zeme, vidí všade všetko pod všetkými nebesami. Keď robil vetru váhu a meral vody mierou, robia z dažďu právo a cestu blesku hromov, vtedy ju videl a vyrozprával ju, pripravil ju i preskúmal ju. A človeku riekol: Hľa, bázeň pánova je múdrosť a odstúpiť od zlého je rozumnosť. 29. kapitola. Job si žiada návrat svojich minulých dní, ktoré tu opisuje. A Job pokračoval vo svojej umnej reči a riekol: Oj, aby som bol ako za predošlých mesiacov ako za dní, v ktorých ma strážiac chránil Boh. Kým svietil svojou sviecou nad mojou hlavou, keď som chodieval v jeho svetle v otme. Ako som bol za dní svojej jesene, kým bola tajná rada Božia nad mojím stánom. Kým ešte bol so mnou všemohúci, vôkol mňa moji chlapci. Kým sa moje kroky kúpali v masle a skala vylievala u mňa potoky oleja keď som vychádzal do brány hore do mesta a na ulici postavovával svoje sedište. Keď ma videli mládenci, skrývali sa a starci povstávali a stáli. Kniežatá zdržali slovami a kládli ruku na svoje ústa. Hlas vodou sa skrýval a ich jazyk sa lepil na ich ďasno. Keď počulo o mne ucho, blahoslavilo ma, a keď ma videlo oko, prísviečalo mi. Lebo som vytrhoval biedného volajúceho o pomoc i sierotu, i toho, kto nemal pomocníka. Požehnanie hinúceho prichádzalo na mňa a pôsobil som to, aby plesalo srdce vdovy. Obliekal som sa v spravodlivosť a ona si obliekala mňa ako plášť a ako turban bol môj súd. Bol som očami slepému a nohami krivému som bolia. Ja. Býval som otcom chudobným a pravotu, ktorej som neznal, som preskúmal. Krúšieval som črenové zuby nešľachetníka a vyrážal som lúpež z jeho zubov. A povedal som: Zomriem vo svojom hniezde a rozmnožím svoje dni, že ich bude ako piesku môj koreň bude mať otvorený prístup k vode a rosa bude nocovať na mojej vetve. Moja sláva bude vše nová u mňa a moje lučište sa bude obnovovať v mojej ruke. Počúvali na mňa a očakávali a mlčali na moju radu. Po mojom slove viacej nehovorili a moja reč príjemne pršala na nich očakávali na mňa ako na dážď a otvárali svoje ústa ako proti jarnému dažďu. Smial som sa na nich žartujúc, neverili a nedali padnúť svetlu mojej tvári. Volil som ich cestu a sedel som ako hlava a prebýval som ako kráľ vo vojsku, ako ten, kto teší zarmútených. 30. kapitola Jobovo terajšie poníženie aj jeho potupa. Volá na Boha, ktorý sa neohlasuje. A teraz sa mi smejú vekom mladší odo mňa, ktorých otcami som tak, že by som ich nebol chcel postaviť s so obsami svojho drobného stáda. A na čo by mi aj bola bývala sila ich rúk? Zhinula u nich vláda. Nedostatkom a hladom zmorení tí, ktorí obhrízali vypráhlu zem Šero pustiny a púšte, ktorí trhali zeliny po chrastinách a koreň jalovca bol ich pokrmom. Boli vyhnaní spomedzi ľudí, kričali na nich ako na zlodeja, takže museli bývať vo výmole potokov v dierach prachu a skál. Revali medzi chrastinami, boli zobraní pod trnie. Synovia blázna i synovia človeka bez mena, boli vypudení zo zeme. A teraz som sa stal ich pesničkou a som im vravou. Ošklivia si ma, vzdialujú sa odo mňa a neštítia sa pľúvať mi do tváre, pretože Boh rozviazal moju tetivu a strápil ma. Preto odvrhli úzdu pred mojou tvárou. Po pravici povstáva mladá zberba, podrážajú mi nohy a nahádzujú proti mne cesty svojej zúby. Rozerili môj chodník, dopomohli k mojej skaze tí, ktorí sami nemajú spomocníka. Prišli na mňa ako širokou trhlinou, valia sa ako búrka. Hrôzy sa obrátili na mňa, stíha to moju dôstojnosť ako vietor a moja spása pominula ako oblak. A teraz sa moja duša rozlieva vo mne. Pochytili ma dní trápenia. Noc vrta moje kosti a lúpi odo mňa a moji hlodajúci červy neležia zaháľajúc. Veľkou silou mení sa moje rúcho na nepoznanie. Zviera ma to ako obojok mojej sukne. Vrhol ma do blata, takže som podobný prachu a popolu. Volám k tebe, Bože, o pomoc a neodpovedáš mi. Stojím a len hľadíš a hľadíš na mňa. Obrátil si sa mi v pomocou svojej ruky útočíš na mňa. Vyzdvihol si ma do vetra a vysadil si ma naň a pôsobíš to, aby som sa rozplýval v hukote búrky lebo viem, že ma obrátiš do smrti a do hrobu, do ktorého sa zhromaždí každý živý. Lenže či nevystrie človek ruky i v rumoch, aj keď hynie, preto len kričí o pomoc. Je pravda, že som plakal nad tým, kto prežíval tvrdé dni, že moja duša smútila nad chudobným. Preto som z istotou očakával dobré, ale prišlo zlé. Nadejal som sa na svetlo a prišiel mrak. Moje vnútornosti vrú a nechcú sa upokojiť, nadyšli na mňa dni trápenia. Chodím smutný bez svitu slnca, chodím v zhromaždení a volám o pomoc. Stal som sa bratom šakalov a druhom mladých pštrosov. Moja koža zčernela a lúpe sa zo mňa a moja kosť horí od horúčosti. A tak sa obrátila moja harfa na zármutok a moja píšťala na hlas plačúcich. 31. kapitola ho čoho sa chránil a čo dobré konal. Učinil som zmluvu so svojimi očami. A čo by som mal hľadieť na pannu? A aký je podiel od Boha z hora? Alebo aké dedičstvo od všemohúceho z výsostí? či nie zahynutie nešľachetnému a pomsta činiteľom neprávosti, či on a zda nevidí mojich ciest a počíta všetky moje kroky. Ak som chodil s márnosťou a ak moja noha spiechala guľsti, nech ma odváži na váhe spravodlivosti a tak nech pozná Boh moju bezúhonosť. Ak sa môj krok odchýlil z cesty, a moje srdce odišlo za mojimi očami, a ak lepie na mojich rukách nejaká škvrna, vtedy nech sejem a iný nech je, a moje potomstvo nech je vykorenené. Ak sa dalo zvábiť moje srdce k cudzej žene, alebo ak som úkladil pri dveriach svojho blížneho, vtedy nech melie moja žena inému a nech sa zohýnajú nad ňou iní lebo je to mrzkosť a je to neprávosť pred sudcov. Lebo je to oheň, ktorý žerie až do zahynutia a vykorenil by všetku moju úrodu. Keby som bol opovrhol súdom svojho sluhu, alebo svojej dievky, keď sa pravotili so mnou, čo by som bol urobil? Keby bol povstal silný boh a keby to bol vyhľadával, čo by som mu bol odpovedal? či jazda ten, ktorý mňa učinil v živote matky, neučinil i jeho. A či nás oboch neutvoril jeden a ten istý v lone matky. Ak som uňal z toho, čo si prijali chudobní a dal som hinúť očia vdovy a jedol som sám svoju skivu a nejedla z nej i sirota. Lebo veď mi rástla od mojej mladosti ako otcovi a od života svojej matky som ju vodil, vdovu. Ak som videl hinúceho bezrúcha a díval som sa na toho, kto nemal čím sa odiať, na chudobného. Ak mi nedobro rečili jeho bedrá a nehrial som sa zo strihu mojich oviec. Ak som sa zahnal svojou rukou na sirotu, pretože som videl v bráne svoju pomoc. Nech odpadne moje plece od svojho väzu, a moje rameno nech sa vylomí zo svojho klbu. Lebo išiel na mňa strach pred skazou silného Boha a pre jeho velebnosť nemohol som vykonať takú vec. Ak som položil zlato za svoju nádej a povedal som čistému zlatu, moje dúfanie, ak som sa radoval tomu, že mám veľa majetku a že moja ruka získala tak mnoho, ak som hľadel na svetlo slnka, že svieti a na mesiac, ako ta ide spanile. A moje srdce sa dalo tajne zviesť a moja ruka im posielala bosky mojich úst. Aj to by bola bývala neprávosť pred sudcu, lebo tak by som bol zaprel silného boha hore. Ak som sa radoval záhube svojho nenávisníka a bol som vzrušený radosťou, že ho stihlo zlé, ale nedal som hrešiť svojim ústam kliatbou žiadať jeho dušu. Ak nehovorili ľudia môjho stánu, kde kto je v raji, kto by sa nebol najedol jeho mesa. Pohostín nenocoval vonku, svoje dvere som otváral na cestu. Ak som prikrýval svoje prestúpenie, ako robieva človek skrývajúc svoju neprávosť vo svojom lone, keď som sa azda bál veľkého davu a desilo ma o povrženie rodín a mlčal som nevychádzajúc zo dverí. Oj, aby som mal toho, kto by ma vypočul. Tu hľa je moje znamenie, nech mi odpovie všemohúci. A písmo, aby som mal, ktoré napísal môj protivník. Áno, vzal by som ho na svoje plece a ovinul by som si ho z korunu oznámim mu počet svojich krokov a priblížim sa mu ako knieža. Ak volá proti mne moja zem a spolu plaču jej brázdy, ak som jedol jej úrodu bez peňazí a pre mňa musela vzdychať duša jej držiteľov, miesto pšenice nech vzíde trnie a miesto jačmenia plevy. Dokončili sa slová Jobove. 32. kapitola vekom mladší Elíhu horlí, že nemúdre hovorili i Jobovi priatelia i Job. Vtedy prestali tí traja mužovia odpovedať Jobovi, pretože bol spravodlivý vo svojich očiach. Ale tu sa rozpálil hnev Elíhuva, syna Barachéla Buzitu z Čilade Rámov, na Joba sa rozpálil jeho hnev, pretože ospravedlňoval svoju dušu skôr než Boha. I na jeho troch priateľov sa rozpálil jeho hnev, pretože nenašli odpovedi a odsudzovali Joba. A Elíhu čakal na Joba i na jeho priateľov slovami, pretože boli starší vekom nežon. A vidiac Elíhu, že niet odpovedi v ústach tých troch mužov, rozpálil sa jeho hnev. A tak odpovedal Elíhu syn Barachéla Buzitu a riekol. Ja som mladý vekom a vy ste starci, preto som sa ostýchal a bál som sa vysloviť s vami to, čo viem. A povedal som, nech hovorí vek a množstvo rokov, tí nech dajú zdať múdrosť. Ale vidím, že je ona duch Boží v smrteľnom človeku a dých všemohúceho je to, ktorý robí ľudí rozumnými nie sú vždy veľkí múdri, ani starci nerozumejú vždycky súdu. Preto hovorím, nože počuj mňa, nech i ja poviem, čo viem. Hľa, čakal som na vaše slová, počúval som až na vašu úmnosť, dokiaľ nevyskúmate slov. A bedlivo som vás pozoroval a hľa, nie je toho, kto by pokarhal Joba, kto by z vás odpovedal na jeho reči aby ste nepovedali. Našli sme múdrosť, silný Boh ho bude stíhať, nie človek. Ale Job neobrátil proti mne reči, ale ani mu neodpoviem vašimi slovami. Zľakli sa, neodpovedajú viacej, došli im slová. A či budem azda čakať, keď nehovoria, keď stoja, neodpovedajú viacej. Odpoviem i ja svoj diel, poviem i ja to, čo viem. Lebo som plný slov, zoviera ma duch môj holona. Hľa, moja hrudi ako víno, ktoré nemá prieduchu, ako nové kožice, ide sa rozpuknúť. Budem hovoriť a uvoľním sa im, otvorím svoje rty a budem odpovedať. Nebudem hľadieť na ničiu osobu, ani nebudem pochlebovať človeku lebo neviem pochlebovať. Rýchle by ma vychvátil ten, ktorý ma učinil. 33. kapitola Zavracia Joba nepravotiť sa s Bohom. I vo sne hovorí Boh a napomína rôzne. Avšak počuj, prosím, Jobe, moje reči. A pozoruj ušami na všetky moje slová. Nože hľa otvorím svoje ústa. Môj jazyk bude hovoriť v mojich ústach. Moje slová budú úprimnosťou môjho srdca a čo do známostí mojich hrtov budú hovoriť čiste. Duch silného Boha ma učinil a dých všemohúceho mi dal život. Ak môžeš, odpovedz mi, priprav sa predo mnou na odpor a postav sa. Hľa, ja som práve tak boží ako ty, i ja som odštiknutý z blata. Hľa, teda môj strach ťa nepredesí a môj tlak nebude ťažko dolíhať na teba. Ale si povedal predo mnou v moje uši a počul som zvuk tvojich slov. Čistý som bez prestúpenia, nevinný som a nemám neprávosti na svedomí. Hľa, vynašiel proti mne príčiny k nepriateľstvu považuje ma sebe za nepriateľa. Vložil moje nohy do klady, strežie všetky moje stezky. Hľa, v tej veci nie si spravodlivý. Odpoviem ti, pretože je Boh väčší ako smrteľný človek. Prečo sa s ním pravotíš, že sa nezodpovedá za niektoré veci? Lebo raz hovorí silný Boh i dva razy, a človek toho nevidí. Vosne videnia noci keď pripadá hlboký spánok na ľudí v driemotách na posteli. Vtedy odhaľuje ucho ľudí a zapečaťuje to, čo mu ich učí, aby odviedol človeka od zlého skutku a zakryl píchu pred mužom. Zdržuje jeho dušu od jamy a jeho život, aby nenadišiel na meč. A je káraný bolestou na svojej loži a jeho kosti trvalou pravotou káravou, takže si jeho život ošklivý chlieb a jeho duša pokrm ináč žiadúci. Jeho telo hynie až ho nezerieť a jeho kosti páčia, ktoré sa nevideli. A tak sa blíži jeho duša jame a jeho život usmrcujúcim. No, ak je pri ňom aniel vykladač, Jeden z tisíca, aby oznámil za človeka jeho právo, vtedy sa zľutuje nad ním a povie: Vyprosti ho, aby nezostúpil do jamy, našiel som výkupné. Vtedy omladne jeho telo viac ako za detstva, navráti sa k dňom svojej mladosti. Bude sa modliť Bohu a bude mu milostivý a uvidí jeho tvár s jasotom a Boh navráti smrteľnému človeku jeho spravodlivosť. Bude spievať hľadiac na ľudí a povie Zhrešil som a prevrátil som to, čo je pravé a nie je mi odplatené podľa zásluhy. Vykúpil moju dušu, aby neišla do jamy a môj život, aby videl svetlo. Hľa, to všetko robí silný Boh a to dvakrát i trikrát pri človeku, aby vrátil jeho dušu späť od jamy, aby bol osvietený svetlom živých. Pozoruj, Jobe, ušami, počuj ma, mlč a ja budem hovoriť. Ak máš čo povedať, odpovedz mi, hovor, lebo by som ťa chcel ospravedlniť. Ale ak nič, počuj ty mňa, mlč a poučím ťa múdrosti. 34. kapitola Elíhu viní Joba z bezbožnosti. Spravodlivému Bohu sa nepatrí odhovárať. A ešte odpovedal Elíhu a riekol, počujte múdry moje slova, a vy, ktorí viete voľačo, pozorujte ma ušami, lebo ucho posudzuje slova a ďasno ochutnáva pokrm. Zvoľme si súd, poznajme medzi sebou, čo je dobré. Lebo Job povedal, som spravodlivý, ale silný Boh odmietol môj súd. Napriek svojmu spravodlivému súdu luhám, moja strela je smrteľná bez prestúpenia. Kto je muž ako Job, ktorý by pil výsmech ako vodu, ktorý putuje do spolku s činiteľmi neprávosti a je hotový ísť s bezbožnými mužmi? Lebo hovorí, neprospeje človeku, keď sa bude ľúbiť u Boha. Preto mužovia rozumného srdca, počujte ma, nech je to preč od silného Boha, aby mal učiniť nejakú bezbožnosť a všemohúci nejakú neprávosť. Lebo on odplatí človeku jeho skutok a dá nájsť každému podľa toho, aká je čia cesta. Áno, je istá pravda, že silný Boh neučí bezbožnosti a všemohúci neprevráti súdu. Kde k tomu zveril zem, aby na ňu dozeral a kto zložil na neho celý okruh sveta? Keby daň obrátil svoje srdce a keby jeho ducha a jeho dých vzal k sebe, razom by zomrelo každé telo a tak by sa človek navrátil do prachu. Ak je teda u teba rozum, nože počuj to, pozoruj ušami na hlas mojich slov. Či by jazda ten, kto by nenávidel súdu, mohol spravovať, alebo či toho, ktorý je zvrchovane spravodlivý a mocný, vyhlásiš za bezbožného. Či sa patrí povedať kráľovi, ty nešľachetníku, vy bezbožníci kniežatám tým menej tomu, ktorý nehľadí na osobu vladárov a u ktorého nemá prednosti urodzený pred chudobným, lebo všetci sú dielom jeho rúk. Náhle zomierajú a o polnoci národ sa otrasí a zájde a odstráňa mocného nie ľudskou rukou, lebo jeho oči hľadia na cesty človeka a vidí všetky jeho kroky. Není tmy, a není tvoje smrti, kde by sa skrýli činitelia neprávosti. Lebo ani nevskladá viacej na človeka, aby išiel k silnému Bohu na súd. Láme mocných bez vyšetrovania a stavia iných na ich miesto, pretože on zná ich skutky a len čo sa obráti noc, bývajú zdrtení. Medzi inými bezbožníkmi ich bije na mieste divákov, preto, že odstúpili od neho nenasledujúc ho a neporozumeli niektorým jeho cestám, pôsobiac to, že prichádza k nemu krik chudobného a on počuje krik biedených. No keď on upokojí, kto potom odsúdi? Alebo keď skrie svoju tvár, kto ho uvidí? Jedno či už nad celým národom a či nad jednotlivým človekom, aby nekráľoval človek pokrytec spomedzi tých, ktorí sú osídlom národa. Lebo takto sa povie silnému Bohu: Ponesiem, nebudem robiť zlého. Tomu, čoho nevidím, ma ty vyuč. Ak som urobil nejakú neprávosť, neurobím viacej. Či to azda má odplácať podľa tvojho zdania, keď zavrhuješ. Lebo ty budeš voliť, a nie ja. Alebo čo vieš, hovor. Mužovia rozumného srdca mi povedia, i každý múdry človek, ktorý mačuje. Job nehovorí v pravej známosti, aj jeho slová nie sú povedané v rozumnosti. Oj, aby bol Job skúšaný do nekonečna pre odpovedania podľa spôsobu ľudí neprávosti. Lebo pridáva k svojmu hriechu spuru, medzi nami tlieska rukami, a množí svoje reči proti silnému Bohu. 35. kapitola Ľudská bezbožnosť Bohu neuškodí, pobožnosť neprospeje. On sám dáva rozum a múdrosť. Káže Jobovi dúfať v neho. A ešte odpovedal Elíhu a riekol. Či to považuješ za súd? Hovoríš, moja spravodlivosť je nad silného Boha lebo hovoríš, čo ti to prospeje. Čo mi to pomôže viac, ako keď budem hrešiť? Ja ti dám odpoveď i tvojim priateľom s tebou. Pozri na nebesia a víc a pozoruj oblaky. Sú vyššie ako ty. Ak budeš hrešiť, čomu tým urobíš? A ak bude mnoho tvojich prestúpení, čomu učiníš? Ak budeš spravodlivý, čo mu tým dáš? Alebo čo vezme z tvojej ruky? Tvoja bezbožnosť uškodí človeku ako si ty a tvoja spravodlivosť prospeje synovi človeka. Kričia pre množstvo útisku. Volajú o pomoc pre tvrdé rameno mnohí. Ale človek nepovie, kde je Boh, ktorý ma učinil, ktorý dáva piesne v noci, ktorý nás vyučuje, aby sme boli rozumnejší ako hovedá zeme a činí nás múdrejších ako vtáctvo nebies? Tam potom kričia, ale sa neohlasuje pre píchu zlých ľudí. Isté je, že silný boh nepočuje márnosti, ani všem húci nebude hľadiť na to. A čo ešte, keď hovoríš, neuvidíš ho, Súd je pred ním. Očakávaj na neho. Ale teraz istotne navštívi jeho hnev ničotu a on nepozná nejakej prílišnej spupnosti. A Job otvára svoje ústa na márnosť a množí svoje slová bez známosti. 36. kapitola Boh je zvrchovane mocný, spravodlivým a kajúcným pomáha, bezbožných tresce. Elíhu napomínaj oba. A ešte pokračoval Elíhu a riekol, počkaj trochu na mňa a poviem ti, lebo mám ešte niečo hovoriť za Boha. Vyniesiem svoju známosť z ďaleka a svojmu tvorcovi vzdám spravodlivosť. Lebo istotne nebudú moje slova lživé. Máš dokonalého, čo do známosti pred sebou. Hľa! Silný boh je zvrchovane mocný a nezamieta zvrchovane mocný a premúdreho srdca. Nebude udržovať pri živote bezbožníka, ale dá súd biedných. Neodvráti svojich očí od spravodlivého, ale ich posadzuje s kráľmi na trón a usadzuje ich tá na väčnosť a tak bývajú povýšení. A ak sú poviazaní retezami a lapení sú do povrazov trápenia, vtedy im oznamuje ich skutok a ich prestúpenia, že sa pozdvihli proti nemu. A odhaľuje ich ucho pre kázeň a hovorí, aby sa navrátili od neprávosti. Ak poslúchnu a budú mu slúžiť, trávia svoje dni v dobrom a svoje roky v rozkoši. Ale ak neposlúchnú, nadídu na meč a zomrú v nevedomosti. Ale ľudia pokriteckého srdca ukladajú hnev, nevolajú o pomoc, keď ich viaže. Ich duša zomiera v mladosti a ich život medzi smilníkmi. Vytrhuje strápeného v jeho trápení a v tiesni odhaluje ich ucho a tak by istotne vyvábil i teba s tlami súženia do priestranstva, kde není úzkosti a to, čo by sa položilo na tvoj stôl, bolo by plné tuku. Ale ty si plný pravoty bezbožného, pravota a súd ťa držia na nohách. Lebo nech ťa nezvedie prchlivosť, rúhavo tlieskať rukami, ani nech ťa neodkloní množstvo výkupného. Či ti tvoj krik pomôže z úzkosti, alebo i všetko napätie sily? Nedých ti po noci, aby boli vyrvané národy zo svojho miesta. Chráň sa, aby si neobrátil svojej tvári k márnosti, lebo to volíš radšej, ako strádať. Velebné vládnutie Božie v prírode Hľa silný Boh vládne velebne vo svojej sile, kto je jemu podobný učiteľ? Kto mu naložil jeho cestu? Alebo kto povie: Robíš neprávosť? Pamätaj, aby si vyvyšoval jeho dielo, ktoré ospevujú ľudia. Všetci ľudia ho vidia, smrteľný človek sa díva naň zďaleka. Hľa, silný Boh je taký velebný, že to nevieme pochopiť. Počet jeho rokov sa nedá vystihnúť, lebo vyvodí kvapky vody pršia ako dážď podľa druhu jeho hmly, ktorými tečú i najvyššie oblaky a kropia na mnohých ľudí. Áno, či potom porozumie voľakto rozpäťu oblakov, hrmotu jeho stánu, hľa rozprestiera nad sebou svoje svetlo a pokrýva korene mora. Lebo tým je vecami súdi ľudí a dáva pokrmu hojnosť svoje ruky pokrýva svetlom hromu a velí mu, aby udrel do cieľa. Ohlasuje o ňom jeho rachot i ten dobytok a čo ešte len, keď už vystupuje. 37. kapitola Ďalšia velebnosť Božia v prírode Hrom, dášť, teplo a zima On pre vysoký v sile súdu neskrýví. Áno, preto sa trasie moje srdce strachom a skáče zo svojho miesta. Počujte, že hrmot jeho hlasu a hovor, ktorý vychádza z jeho úst. Púšťa ho popod všetky nebesia a svoje svetlo až na krídla zeme. Za ním reve hlas, hrmí hlasom svojej velebnosti a nezdrža toho, keď sa čuje jeho hlas. Silný boh hrmí predivne svojím hlasom. On, ktorý činí veľké veci, pri veľké pre náš rozum. Lebo snehu hovorí, padaj na zem. Tak i sprche dažďa a sprche svojich mohutných dažďov. Pečatí ruku každého človeka, aby poznali všetci ľudia, ktorí sú jeho dielom. A divá zver vchádza do úkrytu a býva vo svojich brlohoch z komory juhu prichádza výchrica a od severu zima. Od dychu silného boha povstáva mráz a šíri na vody sa zovrie. Áno, vlahou obťažuje hustý oblak. Nedaleko rozháňa oblak svojho svetla, ktorý sa prevracia jeho riadením naokolo, aby tie veci vykonali všetko to, čo im rozkazuje na tvári okruhu zeme buď čo do prútu za trest jeho zemi, buď čo do milosti, dáva, aby to našlo svoj cieľ. Nože počuj to, Jobe, postoj a pozoruj divy silného Boha. Či vieš o tom, keď im nakladá niečo Boh, alebo kedy dá, aby sa zablesklo svetlo jeho oblaku? Či vieš voľačo o tom, ako sa vznáša oblak? O divoch toho, ktorý je dokonalý čo do známosti? Ty, ktorého rúcho stáva sa priteplým, keď utíši zem od poludnia? Rozťahoval si s ním nebeskú oblohu, však silnú ako liate zrkadlo. Nože nám daj vedieť, čo mu povieme. Neupravíme reči pred mu. Či sa mu porozpráva, keď budem hovoriť, či povie niekto slovo, aby bol pohltený. A teraz síce nevidia ľudia svetla, ktoré svieti jasne na nebesiach, ale prejde vietor a vyčistí ich. Od severu prichádza blesk ako zlato, ale nad Bohom je strašná sláva. Čo do všemohúceho nenájdeme a nevystihneme ho, je previsoký v sile a keď aj je u neho súd, a množstvo spravodlivosti netrápi. Preto sa ho boja ľudia. Nehľadí na nikoho z tých, ktorí sú múdreho srdca. 38. kapitola Hospodín Karhá Joba Jeho preveľká moc tvoriteľská a Jobova bezvládnosť. Vtedy odpovedal hospodin Jobovi z výchrice a riekol kto je to, ktorý to zatemňuje radu slovami beznámosti? Nože prepáš svoje bedrá ako muž a budem sa ťa pýtať a ty mi oznám. Kde si bol, keď som zakladal zem? Oznám, akže znáš rozum. Kto položil jej rozmery, keď vieš? Alebo kto roztiahol po nej šnúru? Na čom stoja a do čoho sú zapustené jej podstavce? alebo kto položil jej uholný kameň, keď spolu plesali hviezdy rána a keď jasali všetci synovia Boží? A kto zatarasil dverami more, keď sa vyrútilo, vyšlo zo života matky? Keď som rozložil oblak za jeho odev a mrákavu za jeho plienky? Keď som mu vydal svoj zákon a položil som závory a vráta a riekol som, potiaľ to prídeš a nie ďalej, a tu položia hať proti píche tvojich vln. Či si voľa kedy za svojich dní rozkázala ránu, či si ukázala rannej zore, kde je jej miesto, poveliac, aby sa chopila krídel zeme a aby boli strasení z nej bezbožníci. Nech sa prevracia a mení tvár ako pečatná hmota a iné veci nech sa postavia ako rúcho a tak nech je odňaté od bezbožných ich svetlo a vysoké rameno nech sa poláme. Či si voľa kedy prišiel až k mora, alebo či si sa prechádzal po vnútri priepasti? Či sú ti zjavené brány smrti, alebo brány tône smrti si videl? Či si si prezrel všetko až po šírky zeme? Oznám, ak ju znáš celú. Kde je cesta na miesto tá, kde býva svetlo? Alebo čo dotmi? Kde je jej miesto? Aby si to pojal a odviedol v jeho medze. A keď rozumieš chodníkom, ktoré vedú k jeho domu, pravda vieš, lebo si sa vtedy narodil a počet tvojich dní je veľký. Či si prišiel voľa, kedy k pokladom snehu a poklady kamenca si videl? ktoré zdržam u seba na čas súženia, na deň boja a vojny. Kde je cesta na miesto tá? Kde sa delí svetlo, ktoré rozháňa východný vietor po zemi? Kto rozdelil povodný prietok, obe strany a cestu blesku zvukov hromu, aby dal pršať na zem, kde nie je to nikoho, na púšť, na ktorej není človeka? aby nasítil pustinu a miesta obrátené na púšť a spôsobil to, aby rástla mladistá tráva zelená. Či má dášť oca, alebo kto plodí kvapky rosy? Z čieho života vychádza mráz a inovať nebies? Kto ju plodí? Vody sa skrývajú ako pod kameň a tvár priepasti zamrznúc drží sa spolu či si zviazal zväzky pleját, alebo či si rozviazal povrazy Oriona, či vyvedieš súhvezdia svojím časom, alebo Arktura i s jeho synmi povedieš, či znáš zákony nebies, či položíš toho správu na zemi, či pozdvíneš svoj hlas k oblaku, aby ťa pokryla hojnosť vody, či pošleš blesky hromu a pôjdu a či ti azda povedia hľad tu zme? Kto vložil do ľadví múdrosť, alebo kto dal srdcu rozum? Kto spočíta oblaky v tvojej múdrosti a nebeskej kožice vody kto náhne? A keď sa zleje prach zeme v pevnú zliatinu a hrudy sú pevne zlepené, či ulovíš levici korisť a hltavosť levíča dukojíš, keď sa krčia v pelešiach sedia v húšti číhajúc. Kto pripravuje Havranovi jeho pokrm, keď volajú jeho mláďatá k silnému bohu, keď blúdia bez potravy? 39. kapitola Kamzík, divý osol, jednorožec a pštroz. Či vieš čas rodenia kamzíkov? Pozoroval si jazda zvíjať sa jelenice, keď rodia? Či počítaš mesiace, ktoré vyplňujú? A či vieš čas ich pôrodu, kedy sa skláňajú? Rodia svoje mláďatá, odvrhujú svoje bolesti? Ich mladé silnejú, rastú na poli, výjdu a viacej sa nevrátia. Kto pustil divého osla na slobodu a zväzky toho divocha, kto rozviazal? ktorému som dal pustinu za jeho dom a za jeho príbytky slanú zem? Smeje sa lomu z mesta. Nečuje povyku pohoniča. To, čo nájde na vrchoch, je jeho pašou a vyhľadáva všetko, čo je zelené. Či ti bude chcieť slúžiť jednorožec? Či bude nocovať pri tvojich jasliach? Či pripriahneš jednorožca k brázde jeho povrazom? či bude za tebou brániť údolia. Či sa spoľahneš na neho, pretože má veľkú silu a zanecháš na neho svoju prácu? Či mu budeš veriť, že zväzie tvoje semeno a sprace tvoje humno? Krídlo štrosov plesá. A istotne to nie je peruť ľútostného bociana ani perie. Pretože zanechá zemi svojej vajcia a liahnúc hreje ich na prachu, a zabúda, že ich môže rozpučiť noha alebo že ich môže zašliapať polná zver. Tvrdo zaobchodí so svojimi mláďatami, ako keby neboli jeho i keby jeho práca mala byť nadarmo, nestrachuje sa o ňu. Pretože mu Boh dal zabudnúť na múdrosť, ani mu nedal podielu na rozumnosti. V taký čas, keď zatrepoce krídlami na výšine, vysmeje sa koňovi i jeho jazcovi. Kvoň, jastrap a orol. Či ty dáš koňovi silu, či odeješ jeho šiju hrivou, či spôsobíš, že bude skákať z ťa kobylka, jeho nádherný frkot je strašný, jeho nohy hrabú na doline a plesá vo svojej sile, ide von v ústrety zbraní smeje sa strachu, ani sa neľaká, ani neustúpi pred mečom. Hoci nad ním chreští tulec, lesklá kopia a pika. S hrmotom a s búrlivým hnevom hltá zem ani nepostojí spokojom, lebo zaznel zvuk trúby. Kedykoľvek zatrúbi trúba, zarehoce a zďaleka začuchá boj, hrmot kniežat a krik. Či je to z tvojho rozumu, že lieta jastrab rozostrie svoje krídla oproti juhu? Či na tvoj rozkaz vznáša sa orol a že na vysokom mieste kladie svoje hniezdo? Prebýva na skale a hniezdí na výčnelku skaly, a to ako na hrade. Odtiaľ pátra po žrádle, jeho oči hľadia naďaleko. A jeho mláďatá strebú krv, kde sú nejakí pobytí, tam je aj on. 40. kapitola. Job kladie ruku na ústa a hospodin sa ďalej vypituje. A ešte odpovedal hospodin Jobovi a riekol: Či sa bude pravotiť so všemohúcim kázniteľ, ten kto viní Boha, nech odpovie na to. Vtedy odpovedal Job hospodinovi a riekol: Hľa, som prichatrný, čože ti odpoviem? Kladiem svoju ruku na svoje ústa. Raz som hovoril a nebudem viacej odpovedať, dvakrát a neurobím toho viacej. Hospodin odpovedal Jobovi z výchrice a riekol: Nože prepáš svoje bedrá ako muž, ja sa ťa budem pýtať a ty mi oznám. Či jazda zrušíš im môj súd, či ma odsúdiš ako bezbožného, aby si ty bol spravodlivý. Či máš rameno ako silný boh a hrmíš hlasom ako on? Nože sa ozdob velebnosťou a výsosťou a obleč sa vo veličenstvo a v nádheru. Rozlej prchlivosť svojho hnevu a víc každého píšného a poníž ho. Víc každého píšného a zohni ho a mršti bezbožných na ich mieste na zem. Skry ich spolu do prachu, a zaviaš ich tvár na skrytom mieste. A vtedy ťa i ja budem oslavovať, pretože ťa spasila tvoja pravica. Behemót Nože hľa, víc o zhrutu behemóta, ktorého som učinil, ako i teba, žerie trávu ako vôl. Nože hľa, víc jeho vláda je v jeho bedrách a jeho sila vo svaloch jeho brucha ohýba svojím chvostom ako chce, hoci je ako cedra. Žily jeho stehien sú spletené ako haluzy, jeho kosti medené trubice, jeho hnáty ako železný sochor. On je počiatkom ciest silného Boha. Ten, ktorý ho učinil sám, jediný to dokáže, aby sa priblížil k nemu jeho meč. Lebo vrchy mu donášajú krm, kde sa ihrá všetka polná zver. Líha pod tvonistými stromami v skríži trsti a bahna. Pokrývajú ho tvonisté stromy svojou tôňou, obklúčujú ho potočné vrby. Hľa, ak ho rieka zovrie, neponáhľa sa. Nadeje sa, keby sa hneď Jordán dovalil až po jeho tlamu. Nechže ho chytí niekto pred jeho očami, nech prebodne jeho chriap, a pretiahne mu povrazy. Leviatán. Či vytiahneš leviatána na údicu, alebo či povrazom stiahneš jeho jazyk dolu, či mu vložíš do nosa motus zo sitiny, alebo či hákom prebodneš jeho čelusť. Či sa ti bude nejakou veľmi prosiť, či ti bude hovoriť nežnosti, či učiní s tebou zmluvu, či si ho vezmeš za väčšného sluhu? Či sa budeš s ním ihrať ako s vtáčikom a priviažeš ho svojim dievčatám? Či ním budú obchodovať združení rybári? Či ho rozdelia na poli medzi kupcov? Či zaplníš jeho kožu ostrými háky alebo rybárskymi vidlicami jeho hlavu? Len polož na neho svoju ruku. Pamätaj na boj a neurobíš toho viacej. 41. kapitola Nikto neobstojí pred Bohom, pokračuje Oleviatánovi. Hľa, nádej človeka na neho je klabná, lebo či sa dokonca už i na jeho pohľad rúti na zem. Nikto nie je taký smelý, ani len, aby ho zobudil. A kde kto potom sa postaví predo mnou? Kto ma kedy predišiel, voľačím, aby som odplatil. Čokoľvek je pod všetkými nebesami je moje. Nebudem mlčať o jeho údoch, o sile a kráse jeho ustrojenia. Kto odkrie povrch jeho rúcha? S dvojitou svojou úzdou kto pristúpi? Kto otvorí vráta jeho tvári? Okolo jeho zubov je strach. Pícho rý jeho štítov. Každý je privrený ako tesná pečať. Jeden prilieha k druhému tak, že vzduch nevojde medzi ne. Každý lne pevne k druhému, držia sa spolu a neodstávajú od seba. Jeho kýchanie žiari svetlom a jeho oči sú ako riasi radnej zory. Z jeho úst vychádzajú fakle, uletujú ohnivé iskry. Z jeho nozdier vychádza dym, je to ako v rúci kotol a horiaca sitina. Jeho dých rozpaľuje uhlie a plameň vychádza z jeho úst. V jeho ší prebýva sila a pred ním výskoky uteká strach. Kus jeho mesa pevne sa držia, všetko je na ňom ako uliate, ani sa nepohne. Jeho srdce je uliate ako z kameňa a je uliate pevné ako spodný žernou. Jeho dvihnutia sa boja i najsilnejší, zlyhajú od zdrtenia. Keby ho niekto dostihol mečom, jeho meč neobstojí ani kopia, ani strela, ani pancier. Považuje železo za slamu, za hnilé drevo meď. Strela z luku nepohne na útek. Kamene z praku sa mu obrátia na plevy. Kijak považuje za suché steblo, smeje sa šramotu kopie. Pod ním je ostrie črepu, Stel je hrot, ako čo by to bolo na blato. Pôsobí, aby vrela hlbina ako hrniec. Robí more nádobou strojenej masti za ním svieti dráha, považuje priepasť za bezvládne šediny. Nie je mu podobného na zemi, ktorý by bol učinený tak bez strachu. Smelo pozrie na čokoľvek vysoké, je kráľom nad všetkými šelmami. 42. kapitola Job sa kaja. Vtedy odpovedal Job hospodinovi a riekol. Viem, že môžeš všetko a že ti nemôže byť prekazený niektorý úmysel. Že kto je to, kto zahaluje radu bez známosti? Preto vyznávam, že nerozumiem. Sú predivné veci nad môj rozum a neznám toho. Počuj, prosím, a ja budem hovoriť. Budem sa ťa pýtať a ty mi oznám. Doteraz som bol iba počul o tebe, ale teraz ťa vidí moje oko. Preto zavrhujem a ľutujem, a to v prachu a v popole. Hospodin trestce priateľov Jobových. Za svoju vinu majú obetovať a Job sa má za nich modliť. A stalo sa, keď už bol hovoril hospodin Jobovi tie slová, že riekol hospodin Elifazovi Témanskému. Môj hnev horí proti tebe i proti tvojim dvom priateľom, pretože ste nehovorili o mne toho, čo je pravé, ako môj služobník Job. A tak teraz si vezmite sedem juncov a sedem baranov a chodte k môjmu služobníkovi Jobovi a obetujte zápalnú obeď za seba a môj služobník Job sa bude modliť za vás, lebo len jeho tvár príjmem, aby som vám neučinil zlého, lebo nehovorili ste o mne toho, čo je pravé, ako môj služobník Job. A tak išli Elifas Témanský, Bildat Šuchský a Cofar Námacký a učinili tak, ako im hovoril hospodin, a hospodin prijal tvár Jobovu. Hospodin nahradí Jobovi dvojnásobne. A hospodin navrátil to, čo bolo odňaté Jobovi, keď sa modlil za svojho priateľa. A hospodín pridal všetkého toho, čo mal Job dvojnásobne. A tak prišli k nemu všetci jeho bratia a všetky jeho sestry, ako i všetci, ktorí ho znali predtým a jedli s ním chlieb v jeho dome a mali s ním sústrasť a tešili ho nad všetkým tým zlým, ktoré bol hospodin uviedol na neho a dali mu každý jednu kesítu peňazí a každý jednu zlatú obrúčku. A hospodin požehnal posledok života Jobovho viac, ako bol požehnal jeho počiatok. A mal 14 tisíc kusov drobného stáda a šest tisíc veľblúdov, tisíc párov volov a tisíc oslíc. A mal sedem synov a tri céry, z ktorých prvú pomenoval Jemina, a druhú pomenoval Voňavá kasia a tretiu pomenoval Kerenápuch. A nenašlo sa takých krásnych žien, ako boli céry Jobove v celej zemi. A ich otec im dal dedičstvo medzi ich bratmi. A Job žil potom 140 rokov a videl svojich synov a synov svojich synov štyri pokolenia. A tak zomrel Job súd starý a síty